Pome, pokračuj, pokračuj. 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 Rýchlejšie. Rýchlejšie. Ešte. Ešte. Záber. Koko vyjebany. Čisto webko chat, povedzte mi. To nemôže byť takto nazumovaný, však som normálne, aký by som normálne debil. Ide mi Mike? Haló, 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 ide Mike, haló. Dobre. Ale neviem, či pôjde tam. Či nemôže to mať takto nazumované, čo s tým mám spraviť, prečo som tak tam zakto? Takto ťa vidíme už 10 rokov? Nie, takto ma na 100% nevidíte vy. Prečo, jak? Miro, dohodni mi zubárku, tiež sa mi tam nechce ísť. Ty si normálny kokot. Ach, bože. Čo mám za klávesnicu? Priehľadnú. Prečo máš takhle z boku, ty vole? Vieš prečo? Lebo tu mám streamovací počítač, z ktorý streamujem, dobre? Tu mám herný. Tam mám webku. A neviem, jak to mám spraviť, chápeš teraz? A hen tohoto je debil, aby som mal čas zhasnúť? Niekto je čo najviac akéby autentické, že som není streamer. Čiže čo mám spraviť preto, aby som nebol streamer? Mám zhasnúť? Všetko? Mám byť po tme iba? Vyzerám na 40? Mám 40, skoro. Daj si dole šiapku. Ja mám splasknuté vlasy, pozri sa, ty koko, tak to má byť bez šiapky. To by som asi nemal. Možno sa mohlo upraviť, vieš nejako. Jelena daje preč. Máte Jelena prečet? Možno by som mal. Černá káva, diadek, jedna z mňa zhorí sa, bdíkes. Štrnáctky budú lietať na toho Jelena. Počkaj, ale vlastne toto môžem spraviť takto. Čiže ja nemôžem nejako spraviť nejaké tá webka... Okay, kolonáda, dobre, dám takto kolonáda oplatky reklamu. A... Už to zapneš? Viac ako pol hodinu. Počkaj. Že si zajebal. Počkaj, počkaj, sa musím predať smiatý dement. Daj si dole tú šiltovku. Dobre, dám si dole šiltovku. Spravím niečo z vlasmi, čest. Ulížem si ich, nech som úplný žejony. Slizák, ty kokot a ideme loviť, chlapci. Mám očiak feťák. V čom ako? V čom mám oči, jak feťák mi povedz? Predtým skinhead s holou hlavou a teraz mu vadí, keď mu trčí vl... Teslu dones do izby ešte. Máš takovú opiku, že niekoho nenapadne, že si streamer? Dobre, ticho teraz, mlčte. Potrebujem sa odosobniť od chatu. Počkaj, to sa nedá, vieš, kvôli čomu, lebo 10 rokov streamujem a som tu len pre vás, čítam každú jednu správu, rozumieš, za chvíľku, teraz to bude čo ako. Jak vás mám ignorovať, keď ste hluční? Vy ste hluční a keď nerozprávate chat. Broskiva, ďakujem, Freddy, díkes. Dobre, ideme nájsť cicinu nejakú. Spustiť. Serus, ty buzerant. Čo to kurva? Serus. Počúva. Čo máš za sebou? No, počúvajte. Dobre, ty budeš jediný, ktorému to poviem, dobre? Dobre, lebo no. Streamujem. Chodíš na omedlu často, alebo nechodíš? Chodím, no, akorát sa to nestane nejakého skurveného, že vraj. To je nejaká bagaňa. Čo mám spraviť? Nie. Povedz mi, keď takto sa kúkaš po ľuďoch, hej? No, čo no. Mám spraviť, aby som nevypadal, akože streamujem? Čo mám dať odtiaľ do piče všetko? Čo je rušivý element nejaký? Rušivý, že fakt je úplne rušivý, čo ti jebe asi, že nič. Čo ma prezrádza, že streamujem? No to, že si rest, to ťa prezrádza napríklad. No. Ale inak, budú ťa poznať. To piče. Keby si dáš nejakú šiltovku alebo niečo také možno. Kuklu.
Kukulu a to bude pičovinka. Sleduješ stream či nie? Jak sa voláš? Čo? Nesledujem stream, ale jak sa volám? A ako vieš, že som Rest, keď nesleduješ stream? Lebo poznám ťa. Odkiaľ? Kto by nepoznal Resta, je Beti. Halus. Kto by nepoznal Resta? Dobre, idem ďalej, keď tak neskôr, Serus. No jo, no sorry. Čo je? Serus? Čo? To, čo ste, v aute, či v kine, či kde? V aute. Kam idete? Na Mekáči. Na čom? Na Mekáči. Na Mekáči. O pol deviatej no. Večer. Áno. Niečo zdravšie nebolo na výber? Ne, príde, ideme tento výber, vieš. Sme v objemovke. V objemovke? No. Leto za rohem. No. Vy ste ako, že partneri spolu? Nie, čo si. Iba to ptáme spolu. Na čo vieme. Počkaj, počkaj. Ani máš z Kypru. Ha? Ha? Rest? Odkiaľ ma poznáš? Čo ja viem. Včera som ťa videl v jednote. Ty som aj kokot. Nemôže ma zo štyroch ľudí traja poznať. To je úplná pičovina. To nemá zmysel potom tým pádom. Chápeš robiť toto? Dobre, no. Otázka. Rušivý no. Element, keby, že vieš, že som nie Rest, hej? Keby vieš, že teda, keby nevieš, že som Rest, čo mám odtiaľ teda do piče? Mám tu toto vypnúť? Soba? Čo tam robí tá kolonáda? To je reklama do piče. Platená. Kolonáda? Neviem, čo tam mám dať, ty kokos. Tak to len? Možno ten, ten obraz vyjebať. Keď tam máš soba do piče, ty si myslíš, že Vánoce sú alebo čo? Ja neviem, či možno ten, ako dám asi soba preč, vypnem ho. No. Ale možno aj ten obraz je taká pičovina, že mám 30, mám tu kokot animovaný obraz, vieš? Povedz ty. Dám na tvoje povedz soba. Si, ne? Dám ja neviem. Soba. Ten sob do piče, tú šiltovku jednu do druhej strany, nech to je symetrická vybavené. Odkiaľ ma poznáš? Jak dlho ma poznáš? Jak dlho? Čo ja viem, odkedy má Twitch. To je jak dlho? 4 roky. Streamuješ ešte, ne? Jasné. No ma donútili sem, vieš. Jaj. Ja tu s kamarádom tiež na ome. Čo lovíte? Babi nejaké? Lovíme, no. Akúres. A však nechcú ma dopiť, lebo hovorila, že na 40 mi... vyzerám. Koľko máš? Veľké čelo mám. Koľko by si typoval? Ja neviem. 19, 21? Koľko? 18. Dobre. Hm. To si povedal, že je debil. Ja som už zničený životom. Počúvaj, idem ďalej, hľadám cicinu, vieš? Jaj, dobre teda. Serus, ty čau. Čau. Čau, ty homokláda. Ty kokot vyjebany. Ešte moc. Ahoj. Ale Serus, babi. Čau. Čo robíte? Nič tak. Prečo ste... Počúvať, máte ledva 15, alebo ledva 16? 17 máme. Čo robíte? Skoro aj 18. Ako? Už skoro aj 18. No. 18. To máš prefarbené vlasy, či si takáto furt? Tak, trošku je hodnikel pútno. A čo tu ako lovíte? Cykule nejaké, alebo čo? Už ste povedz mi úprimne, už ste tu našli nejakú cykulu, či nie? Nie. Či áno? Chcete vidieť jednu? Ne. Dobre. Už ne. Haló. No Serus. Počúvaj, nehovor mi, že streamuješ. Haló. No Serus. Počúvaj, nehovor mi, že streamuješ. Ne. A ty streamuješ? Ja nestreamujem, ale máš tam setup, ty kokos. Ja nestreamujem, ale... A počujem sa od teba v sluchatkách alebo v airpragoch, ty čo je to? Sorry, počkaj, si dám trošku tichšie. Ale mám takú otázku, hej, na teba. No pýtaj sa. No pýtaj sa. Prečo si taký negerest? Ty si kokot vyjebaný. Čiže nemôžu ma všetci poznať, chápeš to? Nemôžu ma všetci poznať. Zmen krajinu na Česko, tam ťa nebudú... Počkaj. Vydrž. Daj tam Japonsko. Oni sa naspal prihlásili kvôli mne, že ma tu budú snajpovať, tie svine. Dáme aj Čechsko, pojdeme pozrieť. Počkaj, ja musím ísť pre to dildočet asi. Ja ho dám na... No tak to počkaj. Ja musím dať na stôl to dildočet. Ja ho musím nájsť, ale neviem, kde je. Vieš, čo je halus?
Běžte halušit, že já jsem byl upratovačku. Kamaráde. A to dildo tu bylo na onom, na gauči. Kde je? Vydržte. Kde může být? Možná mi dala do poličky někam. Ale kam? Kde může být? Kde může být? Kde může být? Kde je ta gumená cikula? Vydrž. No jasné. Myslíš, že to někdo všimně? To je píčovina, že? Pornat tričko, to si nedám. Za to dostaneš ban? Myslím, že nedostanem, kamarádko. Počkám, možná mi dopísala, čo to se skupí ještě? Či vlastně už bylo odpísané? Daj, že si chalan, aby to hledalo babi. To se dá nějak nastavit? Počkej, někdo nám dal sub. Majli, díkes za ten sub. Díkes. Počkej, teraz či to je ona, alebo si někdo ujebal je Nick. Brosky, ďakujem ti. A nás trvá na kiku, či nie? Aha, že už písala som dement. Daj si to na čelo. Počkej, ja dostanem ban na tomto, ako myslíš na omečku? To nemôžem? OK, máš pravdu. To je dobrý post, kamošky. Ups, som nechcel. Aha, Resdik. Zlatý môj, čo tu robíš? Však prišiel som loviť nejaký... Čiže, a ty streamuješ, alebo čo je s tebou? Hej, streamujem. Jaj, tak sa tam idem pozrieť, nechám ťa. Do píče, čo si dneska našiel dobre na umenie? Čo som dneska našiel? Fú, cykule, bkudia, všetko možné. Ja uhľadám. Kým nenájdem cyklu, tak to nevzdám. Hej? Nabíjaš či nie? Fú, ja už dávno. A čo dávaš? Českové velo. Ale však teraz je zmienené, teraz je úplne skurvené. Teraz je úplne zlé, kámo, pravda. Ne, také malé vrecká sú a úplne aj chude, neviem kde je. Nikde to nemajú, ani na žiadnej pumpe, kámo, také nervy mám. Musíš prísť na Darkside a drbať cyberky ako ja. Darkside? A to čo je? Star Wars alebo čo je s tebou? Ja. No, že si na temnej strane a že da budeš dávať cyberky a klap. Hej, dobre no. Tak sa maj. Serus. Možno nejaké iné svetlo dáme? Červené. Dobre, to vypadá na píču, daj tam rúžové. To nie je rúžová. Ako ja som pár poslepý, ale to rúžová nie je asi. Frajer, máte kde? Babi. Je nedeľa večera, ste sami v izbe na omečku. Kde sú chalani? Doma. Doma. Máte chalanov? Nie. Nehľadám. Škoda. To je opatrné. Počkaj, aby ty si moc mladé asi, že? Ty kokot. To bol asi moc mladé čet, či nebolo? Zamrzol si kokot. A už dobre. Typni si, koľko mám? Koľko máš čo? Rokov. Vieš, neviem, koľko máš rokov, ale odhad je to tak 4000 štepov, že by si potreboval na tie vlasy. Koľko máš? Podľa mňa máš 23. 18. 18? No. A odkedy on je? Ťa opúšťa vlasy. Vieš, Maria, od 16. Koľko som mal podobne. Však ale nakrátko treba strojček a vybavené. No hej. Frajerku máš? Poviem ty kokos, zoberiem si ty kokos žiletku a pôjdem na nácka. Prečo ty nesli všetci spajú hlú hlavu s náckom iba? Však stále ten není nácek do piče, The Rock, ty kokos, Vin Diesel. Všetci sympatiaci a holé hlavy. Streamuješ, čo robíš? Čo? Streamuješ, či nie? Nie. Nechceš začať? Dobrý nápad, počkaj, na Discorde začnem. Jeb na Discord, normálne na kiku založ účet a ideme streamovať. Budem tvoj host. Či hosť. Odkiaľ si?
Čo si nervózny? Z Partizánskeho. Si taký trošku nesvoj, nie? Si taký trošku nervózny. Odkiaľ ma poznáš? Odkiaľ ťa poznáš? Že ja som nevedel ani, že si to ty kokos. Fakt? Môže... Skáď ťa poznám, počkaj, tak striču. Počkaj, aha. No nič, počúvaj, steka ti to strašne, musím to ono skipnúť. Lebo sa mi zastavíš, vieš, na 15 sekúnd a nepočujem ani kokot. Pekný večer, kamaráde. Pozri sa na tohto. Čau, Rec. Čo to máš za tú vyjebanú čelenku? Prečo tu furt nosíš na tej hlave? A čo je na tom zle? Lebo počúvaj, ja ti poviem jednu vec, dobre? Už som si to mm-hmm. aj všimol, aj u umy, aj všade, ty kokos, že vždy, keď si na omečku, tak máš hentú čelenku a je furt máš rovnakú. Pereš to? Ja tu mám čiernu, ja tam mení, mám fialovú, tam mám červenú. A už si dával dole nejaký na streame, že si to neukazoval? Mm-mm. Lukáš? Nie. A čo zahambíš? Počúvaj, Uminek to odo mňa chcela už asi tak 50 krát. Ale počúvaj, to je dievča, ja som chalan do piče. No a budeš sa mi smiať? Nebudem, však ideš kurva, budeš za chvíľku slavný, budeš na onom, na rande, nie? Tam to nebudeš môcť mať. Budem. Nebudeš, ukáž sa. No, to si píš, že to tam budem mať. Ukáž sa, dávaj, nevymýšľaj. Máš kúty rest? Mám. Dobre, tak ak sa mi budeš smiať, ukážeš kúty, ok? No jasné. Ko to máš, jak dlhé vlasy, ty blázen? No a, čo sa mám smiať, jebe ti? To nič? Nič, prečo som mal smiať? Skôr, ja, ja sa smiem, keď máš tú čelenku, vieš, a keby si rapper nejaký. Počo, aj to nie je čelenka, to je bandana. A to normálne ako predávajú, akože doplnok na to, že ideš to dávať na hlavu? Dobrovoľne? No, a máš dobrovoľne. To, dobre, a máš to len na streame, alebo aj von, keď ideš? Ja to mám čisto len na streame a čisto len, keď idem vonku. Cíci na nejaká bola nejaká, či nebola? Čo? Cíci na nejaká bola nejaká, či nie? Hej. Našiel si? No a, hneď. Do piči a fúr nič? Ja teda ma každý poznal. Že vraj si chcel takým 14-kam ukázať dildo, či čo? Koľko, ja som nevedel, koľko majú rokov. A počkaj, to sa mi načí, koľko, až teraz mi to vlastne došlo, tyko, že oni vlastne museli ani 15. A ja sa ich pýtam, či už dneska videli nejakú cicinu. Oni, že nie. A hovorím, že ja chcete vidieť. Ja som nejem. Že vraj si však. Hej, bez čelenky. Bez čelenky, no. Ja by som nenosil by tebou. Nie, to aj, už je proste mojou súčasťou. Idem hľadať cykulu. Teraz som ťa videl konečne z očí v oči. Kedy to, rande, ešte... kedy to rande budeš mať? Keď mi odpíšu, dám ti vedieť. A platí to stále? Hej. Len ona mi hovorila, že no 2 mesiace alebo týždeň to môže trvať, vieš? Mm-hmm. A už to bolo tak mesiac. Dobre, zmizni. Niekúš si nech ty humusák, čo ti jebe, prídem sebe. Jebe ti, ty komu rozprávaš, prečo taký zlý? Lebo si kúšieš nech ty jak humusák. Ale ty máš nastrelené vlasy, ty mi nemôžeš nič povedať. Ježiš, ďalší ma povedať. No aj počkaj. Nech to máš aspoň nejakú onu. Najčo si chcem povedať. Drámu, že kým to ma nepoznáš. Chcem sa spýtať, že či by si kamošom kúka nedal gym video. A čo mám spraviť s tým? Že by si si natočil video z gymu. Lebo ty cvičíš, som počul a neviem, ako to je. Ja video či si tým nedám? Hej, aj s Maťom by si mohli. Dobre, tak nie, tak ja som iba skúsil, vieš. To nedám, kamaráde. Rešpektujem. To sa hambím strašne. Nepijem. Pepsi je lepšia o mnoho, jak táto skurvená kola, popravde. Ale táto má kofeín, vieš. Ktorá má kofeín? Táto, Pepsi, čo piješ ty, tak to nemá. To nemá, no. A ľudia si furt myslia, že kola má veľa kofeínu alebo niečo, ale keď zero nemá kofeín, a im to neviem ani vysvetliť, že sa mýlia. Ale fuj. Počuj, otázka na teba. Piješ pumpy, či nepiješ do tréningovky? Prečo? A čo dávaš? Kávičky isto, nie? Kávy dávam veľa. Kámo, aký som tučný, ty koko, lebo končím už objem, pozri sa moju hlavu, všetko, ešte aj kúty, pozri sa. Dobre to máš. Čo si koko. Dosť na piče, no ty máš zuby spravené, vlasy, ty koko. Nemám zuby spravené, ty jebnutý. Bohatý život, kámo. Počuj toto tričko, na čo máš na sebe, strašne by som ho chcel, kde sa dá kúpiť. To tričko? Počúva, mne to Rades Fit, ešte na Twitchi, keď chodieval Rades Fit, tak on mal nejakú značku a to mi poslal. No mohol by si mi to ako predať, ty koko, ja som to už chcel. Ja som to už chcel tak 7 rokov dozadu, keď som ťa sledoval. Nie, mal som u teba koľko follow? Asi 8 rokov, tak dáko. Ani ja som ti nedal sa, vidíš? Dívaj sa, bejt malé je nuda,
A toto, keď som si prefarboval vlasy, tak som si to okydal peroxidom a celé sa mi rozpadáva zatoričko a je flaka. Dobre, jedme a to ukáž formu, ako vypadáš teraz, lebo skúsi si zahalený a ani na Instagrame ťa nevidno, nikde ťa nevidno. Nás zahambím. Isto si zahliatý, ty... Keď mi ukážeš cicinu, tak potom... Nie, ja ti ukážem moju, počkaj. Koko, dobre, forma je glázen. Ale kam to už koniec objem. A to dávaš ako kam na Instagram takéto fotky? No, dal som si to, vieš, alebo kamaráti majte za to dojebávajú, že som zaliatý kokos. Počúvaj, nerobí ti to akože nejaké problémy, že ako necítiť ťa zle, keď dáš také niečo na Instagram? Ja keď tam vidím tých bláznov, jak sa fotia pred zrkadlom a tak, tak mi je z toho zle. No. Ale na toto ťa cením dosť inak, lebo ty dávaš iba fotky s obsom a takéto, ako to je ťahy na ženy, ja viem, ty to isto kvôli tomu. Ťahy na ženy, dávam fotky. Jebaný. No jasné. Isto kvôli tomu, ty kokos, no, ešte aj tuto s kamošom, kúkaj. Ty kokot. No kam ukáž to, že ale počuj, veď pravím ti, keby z Jarom ide zacvičiť, namieša ti takú bombovicu, že by si nespal dva dní a taký tréning... A to ja nechcem, ale zle cvičí. Počuj, ja cvičím koľko? 18 rokov alebo koľko? Ja som skúšal všetko, ver mi, všetko, čo ťa len napadne som mal. Aj testiak a pičovinky, všetko nie? Všetko som mal, ale hovorím ti, že na tých pumpách, kokos mi tam strašne vadí, keď tam je alanin alebo niečo a všetko ma svrbí z toho a mne sa zle cvičí tak. No počuj, ale testiak a také pičoviny si dával, či to vôbec? Jasná, všetko som skúsil. A koľko máš teraz kilo? 89? Počkaj, sa na to čo pozrieš, ešte sekundu, nechcem ťa veľmi obťažovať takto. No ty si mal strašnú pramena, si pamätám, ale ostatné neviem, nič moc. Dobre, počúva, idem ešte, ešte sa možno uvidíme, ale idem hľadať cykulu. Nie, nie, už sa neuvidíme, dobre, už sa neuvidíme, ahoj, pekne. Dobre, chcel by to takde oprieť telefón. Po slovensky do piče aspoň, čo tu zase Serus rest. Chodite do piče, každý ma tu pozná, ja to jebem, idem preč. Počuš, ťa hľadajú ľudia, kámo. Hej. Hej, počuš, že som neveril, ne, že rest je tu. Počkaj, čo si spraviť fotku. To budeš fotiť čávový telefón, no. Jak so mnou akože volá. Ej, rest. Čo ty ti dáva? Počuš, že teba nepoznáme, pre Boha, kto nepozná resta do piči? Veľa ľudí, ja chodím voda, nikto ma nepozná. Zahalený. Čo, ale chápeš, že ja dám 10 omečiek alebo koľko a všetci ma poznajú? To je jaká pičovina. To nemá potom zmysel tu chodiť, chápeš? A čo tu hľadaš? Koho? Len tak fanošikov? Cikulu len hľadám, nič iné. Chcem vidieť cikulu a... No je ono, tak to má byť. A teraz streamuješ? Áno. Kde ste, čo ste v škole, či na praxi, či kde? Počuj! Kámo. Tu makáme do piči. Hej, vo fitku. To makáte na omečku, hej? Nie, nemakáme, počuj. Počúvaj, počúvaj, čo zvíšte. Daj nám drep, ukáž mi drep poradný. Dáš? Boj. Ja ťa vyhecujem, kamaráde, že to uvidíš, tie jeby. Drep? PR. Ale čo chceš vidieť drep? Ja neviem, čo máš najradšej, Čo máš najradšej? Ktorá partia ti ide najlepšie? Pred lakte, on cvičí iba pred lakte, pozri na to. Ja. A to nevie jedno dobre. Len pred lakte, a to si nejaký oný ten Sulek kámoš, nejaký teda fanovšik Suleka? Wrestling, bereš pretlačanie, chcem poraziť to mesto. Čo ti ide najlepšie, hrazda, ramena, čo ti ide najlepšie? Neviem. Čo si myslíš, čo chcíš vidieť? Ukáž mi najskôr, ako to spravíme. Spravíme, koľko dáš na hrazde maximálne oných, ukáž. Jebni sa hore na hrazde. Píči. Teraz mám svojho... Počúvaj, povedz mi, koľko máš rokov? Koľko máš rokov? Koľko máš rokov? 21. Počúvaj, 21 rokov, jak sa nezvinieš 40 krát, tak si úplne že v píči. A počúvaj, ja mám svalovku. Ale koľko to je do píča, aká svalovka. Môžem skúsiť, hej? 40 krát, poj, 40. A nemusí, nedbaj na techniku, proste zdvini sa 40 krát, poj. Raz, poj, dva, zaber, pome, 3, 4, poď. 6, 7, 8, pome, 9, 10, poď, 30, poď. Poď! No poď. To je motivácia, ne? 12? 12? Počúvaj, to akože nie je ako dobrý výkon. Ale ti vravím, že počuj, ja som dneska cvičil, včera som cvičil svalovka, proste vieš jak. Je to málo. Treba zabrať chápať. Prepač. 21 rokov si blázen. Musí byť vo forme ako odnome, jak skala, ty kokoda. Nie, ona je blázen, vieš. Tak nemôžeš byť každý, jak ty, vieš, taký silný. Nemám takú... To nie je o genetiku, ty blázen, nevyhovaraj sa. Normálne si mohol byť oný. 40 krát a pohoda.
40 krát. Prečo sa venuješ hlavne pred lakťu? To je ľahko precvičiť, vieš, ten sval. Lebo proste to cvičíš. Lebo to trčí spoza trička a môžeš akože vypadať dobre. Vieš čo, dávam si jedno cvik doma, vieš, a potom ešte posilke na predlaktie, vieš. Bench, poj, bench. Bench? Ja poj. Koľko vážiš? Koľko vážiš? 85. Tak, 140 dáš aspoň? 140? Tak toto sú iné štandardy. Povedz. Tak to aspoň dopíče. Dneska som skúšal stovku, ale som nevytláčil. Fakt? Takže... Tak daj, počúvaj, tak dajme, koľko máš 85, tak daj 40 kg na činku. To je činka plus desinky na krajoch. A maximálny počet opakovaní, čo dokážeš spraviť, poj. Počkej, tu má 20, 40. Nie, že sa zabiješ, ty kokoda ma tu vole ukameňujú. Poj. Počkaj. Čo je tvoj odhad, že dáš? Jaký máš odhad, že dáš? Od... 20? To musí dať viac, poj. 50. Raz, pomeň. Dýchaj, dva. Hore výdych, pomeň. Ja, 12, 13, 14, poď. 15. 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 30. Poďme 20 ešte, poď. Hecni to. 4, poď. 5, dýchaj. 6, 7, 8, 9, dobre, 40. Posledných 10, poď. 3, 4, poď. Poď ešte, 4. 4. Aj koniec. No, dobre, kámo, dobre. Dobre, počúvaj. Za týždeň sa tu stretneme až 50, dobre? Hej, tomu ver. Idem ďalej, chlani, nech sa vám darí, čavec. Čau. Sa, čau. Mišo, čau. Choďte do piče, prečo máš... Nemôže ma každý jeden z vás poznať. Vieš prečo? Prečo? Lebo iPhony majú také, že mi ukáže meno, vek, aj obec, alebo mesto, z ktorého si. A ja, že tak prečo to... ma všetci volajú menom? A ja si hovorím, že koľko to ma nemôže každý poznať. Nie, to len. Odkiaľ si? Ale na Samsungu, alebo na Androide to není. Mhm. Takže ty si Apple-ak. Hej. Čo máš proti Androidu ako? Nič. Mal som aj Samsung, ale... Ale vymenil si to. Koľko ti to vydržalo mať Android? Vieš čo, naposledy som mal Z Flipko a po dvoch týždňoch mi display odišiel. Takže asi koľko to stálo? Tá skladačka, vieš. No. Koľko to stálo? Vieš čo, zreklamovali mi ho, ale už som ho nechcel potom. Ale koľko stál ten telefón, keď si ho kupoval? 1300. Ty kokot. A predstav si tí vyjebanci, ak povedia, že iPhone je predražená mŕtka, tak oni majú vlastne ešte drahší telefón a Android a Apple, chápeš? Majú, jasné. To je hnus. Prečo si vyzlečený na omečku v nedeľu večer? Lebo som vyšiel zo sprchy a v tričku nie som rád. Takže nehoním si tu nič. Len aby. Ukáž sa, kokot. Dobre. Nehoním si. Oco ešte kúri, na Orave zima, vieš ako. Koľko máte stupňov? Ešte teraz asi 7 stupňov, 6. Koľko neviem, koľko je tu? Cez deň 10, max. Dobre, počkaj sekundu. Takže Oravák. Čo robíš vo voľnom čase? Čo máš najradšej? Hobby nejaké? Väčšinou len práca. Čo robíš? Väčšinou som v Nemecku 10 mesiacov do roka, takže robím. A s kým? Ako s kamošmi? Alebo sám? Alebo s tátkom? Alebo s kamarátmi som, hej. To piče. No to, ty čo robíš? Ja som taký, že na internete predávam bičoviny a tak, vieš. Hej, tak to máš dobrú robu. Vieš, vitamíny mám a takéto stupidity. Tak, jak z toho vyžiješ, tak je dobré. A tak čo si? Nájom zaplatí. Ty máš Samsung, či čo máš? Nie, mám oný. Apple. Ja tiež. Dobre. Apple. Letím ďalej. Čau. Nazdar.
Dick. Komu ty kašu, či zajebalo? Ha? Nechcel som, prepáč. Ale ja som SBSkar, mal by som ma bať. Mhm. No ja som stal v šoku, kokot. Kde robíš SBSku? Čo? Kde robíš SBSku? V Eurovej. V Eurovej? V potravinách, či kde? Hej, jebeči. Kde robíš SBSku? Však ak máš tie nové budovy, jak máš novú Euroveju, tak tam také kokotiny strážim. Ja nepoznám Bratislavu moc. Ako viem, ale čo je Euroveja? Ako nočné robíš aj, alebo nerobíš aj nočné? Teraz som na nočnej. Tak teraz si v robote práve. Oho. Tak to je ako kvôli pohoda. Zanudil. Ukáž mi tam, čo si zaujímavé. Čo tam je? Jebeti holý kokot. Nič tam není? Koko, to je aká pohodičková robota toto. Kámo. No. Nuda a kokot. A jak si tam platí, nejako od hodiny alebo od čoho? Áno, ani nechceš vedieť koľko. O ne, mám. Nechcem vedieť? Ne, nebudem to rozprávať pred 10 000 ľuďmi. Ježiš, tak ty ma poznáš do píče. To je hneď. Peti, kto ťa nepozná. Dobre, počúvaj. Je to... Akže nebavím sa o hodinách, ani koľko si tam dní, ani píčoviny, ale je to aspoň, neviem, 5 eur na hodinu máš? Nie, ani 5? To do píče, nepovedal som nič. Jaj? Koľko? Jebeť. A nie je to 5? Ne. Rozumiem, koľko teraz majú bachary. Koľko majú? 7? Daj mi pokoj s bachármi. Nie, rozmýšľal si, pôjdeš do štátnej správy? Jebe ti, do ja? S mojim registrom trestov? Neviem, tak čo si, či si problémový typ alebo nie? Ne, som taký, keď som bol mladší. Mladší by si bol? Čo máš najhorší prehrešok, jak môžeš povedať verejne? Pol roka v Justičnom paláci. Prečo? Čo si robil? Bol som mladý a pri Horovej sme sa pobili. Čo sa mu stalo? Aj viem, dokopali sme čava a tak no. A pol roka si bol normálne ako oni? Alebo mi dali trest iný a čakal som pol roka na prekvalifikovanie prípadu. Aha. Môj ty kokot. A tam si... to bola jaká ako ostražitosť alebo ak to je? Vieš, ak je treťo napravno, druhá, prvá? No paláci to máš jednotku, ne, ja som bol vo VSB. A pohoda? Či aké tam bolo? Strážili ma tam tak, že chill, víš. Jedlo zadarmo donies. Starali sa o mňa. Si blázen. Auto máš, jazdíš na niečom, či nejazdíš? Nemám. Nespravil som, zabudol som na poslednú jazdu a nedošiel som. Neprišiel si na poslednú jazdu? Ty si tupec. Poznám takého jedného zo streamu, čo neviem, či 5 krát, alebo koľko nespravil skúšky, kokot? Tebe je to. 5 krát si predstav. Fast si tu? Fast do vec. Koko, no aj 5 krát si predstavol, že spravíš skúšky. A neviem, či sa na to potom už aj nevyjebal, alebo také niečo. A čo teraz to je ťažšie, ne? Tie skúšky. A hlavne teraz to je drahšie v podstate. Ja som platil za vodičák 180 eur, sa mi zdá, po zlave. To bol koľko, 20 rokov dozadu? No, dajme tomu 16, 14. Koľko to išlo dobre, všetko hore. Teraz to stojí koľko? Liter? Bratislava 1100? Aj viac. To je hnus. No, videl som nejakú cicinu dneska, či nevidel? Ne, ani nechcem, ty koko. Piče, ja chcem vidieť cicinu. Čak, som sa ťa to pýtal, že ale teraz keď s tebou dovolám, ruším Omegle a idem pozerať tvoj stream, len kvôli tebe som to, ale ťa stalk. Ja nie, no dobre, tak som ťa rád videl a počul. Čau. Dobre, v užívaní, čau. Ďalší, čo ma pozná, choďte do piče. Daj si to hlasnejšie trošku. Prosím, bracho. Daj si to hlasnejšie trošku, vie, tak ide ti kokot rozumieť. Už ma počuješ lepšie. Čo si v saune, či čo tam je za svetlo vyjebané? Však to mám, to som v izbe. A streamuješ, či čo? Hej. Nie, čo si. Ja nestreamujem. Prečo? Za hanbím. Ty si kokot na omečku si, však daj mi, nech ťa vidím, kurva. Však ale nebudeš ma počuť, pozeraj. Vypadáš, jak vieš, jak to zhákru nejaký reper. Však Dalip. Neviem, či Dalib alebo ten druhý taký čiernovlasý. Samej, presne. Samej, no. Vypadáš tak, kokos. A repuješ alebo čo robíš? Nie, nič také. Nič také? Čo je tvoje zamestnanie? Zamestnanie? No tak akože ja chodím ešte do školy. Školák. Stredná? No. Druhák? Prvák. Prvák? To máš koľko? 16? Hej. Mladé ucho, ty kokot. Hrávaš čo si, či nie? Bracho, už skoro nič. Čo tak iba sedíš a kúkávaš streamy alebo čo? No, tvoje. Čiže mám tu sa pozerať, teba.
Ktorý si? Bielý vlk? Nie. Jak sa voláš? Dejvo. Dejvo, ty kokot. Serus. Ty kokot. Dobre, počúvaj. Otázka. Keďže si študent v prvom ročníku, takže ťa čaká ešte koľko máš? 5 ročák, či čo máš? Štvoročné. Štvoročné. Čo chceš robiť potom? Keby si môžeš vybrať, čo chceš robiť, čo by si išiel, ktorým smerom? Bracho, neviem. Neviem zatiaľ. Vôbec? Nerozmýšľal? Ne. Vôbec. Už by si mal pomaličky, lebo všetci myslia, ak vieš, že nenávidia školu, že sa tešia do života a tak, a potom prídu tlaky kamaráde prvé mesiace, jak hovado. Nechcem ťa akože deprimovať alebo čo si, ale mal by si premysleť nasledujúce kroky, ktoré spravíš. Tie prvé sú veľmi dôležité, ktorým smerom sa vydáš. Dobre, hľadám cicinu, idem ďalej. Teraz som ťa videl, a díka ten sub starec. No, daj, daj, jak sa nehambíš, daj to sem. Hamblivka, dobre, čau. Aha, Red Serus. Ďalší, čo ma pozná. Mám ho. Počúvaj ma, chceš spraviť, spravíme ti content, Red, chceš ho? No daj, jaký. Ideme sa pozrieť do bezdomovského Doupiece. Koľko, počkaj, no ja idem s vami, počúvaj, idem s vami, ale ja to budem osvietiť nejaké. Ako, počkaj, ešte raz? Potrebujem, aby to bolo vidieť, vieš? Dobre. Neboj sa, máme baterky všetko. No počúvaj, musíš ísť, to bude vidieť. Počkaj, dobre, máme dobre, baterky. Idem s vami, kokot, pomeň. Ale počúvaj. A kde počúvaj, kde ste? Počkaj, ticho, nech povie, čo? Že, neviem, čo som napýtal, si mi skúčil do reči, kokot. No, vieš, kokot neslušný. Dívej sa, počkaj, on je pripravený. A kde ste, v jakom meste, ste? No, v Žiline. V Žiline máte bezdomovcov? Extrémne veľa. Fakt? Že máte bezdomovcov. Zapnú svetlo. No daj svetlo, ideme. A to... No ale počkaj, to dá také dve minútky, kým tam prídeme. Dobre, potom keď tam budete, tak budeme ticho, budeme iba sledovať, aby som vám tam neškrikal, dobre? Dobre. A to, čo to má byť, čo ako to bude, ako idete do kanálu, včera či do nejakého baráku? Včera sme tam boli, majú tam stany, ale nemali sme baterky, tak tam ideme dnes zase. A to, počkaj, to si aj natáčali, alebo len tak ste tam boli? No, tak. Natáčali sme to aj všetko, tam jeden tam spal v stane, tak sme mu ten stan celý prehodiť, ale mal ho tam riadne urobený. Dobre. Koho to bol zvedavý. Aj policajti tam boli, všetko tam bolo. Koho, také zábavky máte do piče. Takéto stračky sme aj my robievali ináč. To by ste taký jediný, ale my máme 20, 25 rokov máme. Máme takéto zábavičky. To je jaká halúz ináč. Lebo teraz väčšina iba pozýva pri kompoch a pri pičovinách, vieš? To žijete takto von za bezdomovcami. Dubnici máte bezdomovcov? Nemáme, my tu máme 100%. Zesravne s tebou, Jerovský. A počúvajte si, na Kiku si či na Twitchi? Na Kiku. Tak to je pohoda. No. Budeme zrastom na Jerovský, na bezdomovcov. Môže tam byť, že tam rozkopávame stany aj tak, že to tam bude... Môžete robiť, čo chcete, že to je stage, že to je nahrané. Lebo hlavne nikomu neublížte, vy blbci. Nie, oni ublížia nám, vieš, čo tam mali... Oni tam majú nožiky, sekery tam majú, ty kokoti. Ty koko, čo keď sa niečo stane, ja to budem svedok. Neboj sa, nebudem. Však ale keby niečo, tak si tam priprav nejakú 100 banátku. Vy máte čo na defense, na obranu nejakú? Peste. Koľko vás je? Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem. Osem. Počúvaj. Vyvolávali ste niekedy duchov? Hej. Veľakrát. Aj že na cintoríne, alebo tak? Nie, na chatách. Tykoho, to sme mohli, ale na cintoríne. Kamarád, na cintoríne, keď sa vyberete, kamaráde, nejaký hnusný vzadu hrob, ty kokos, otočiť mu kríž. Počúvaj, a keby si šiel s nami, to skúsi? Ja nie. Už sme tam skoro, už je to tu. Za chvíľu tam. Ale musíme tak ticho tam. Fakt, čak, oni tam budú dneska spať, čo raz sme tam boli neskoro. Čo raz sme tam boli asi o jednej ráno a neboli tam. A kde boli? Boli desi na rejde. Na rejde boli? Boli desi na rejde, no, v meste. No, dobre, ale už kľudu sme tu. Vieš, sa budeme smiať, keď tam prijete a nové vás tam prijebú tí bezdomovci vás. Je to možné, minule. Neprijebú, čo si? Počujem, ale aby boli doma. No. Ale čo, ak tam doma. Nieko jebnutý mrdavým nožom, ty kokot? Tak keď tak pichnú mňa? Čo? To je tam v tej tme vzadu, už sme tam. To oproti nám v tej tme. A to je akože iba akože pod mostom, alebo čo to je? Nie, v lese. Nie, to je v lese. A oni mali tu na nalavo. Dobre, len mi povedzte, že išli by ste to robiť aj bez toho, aby som ja prišiel. Áno, my sme to chceli ísť robiť, len sme ťa už potom hľadali a že ti spravíme content. Len, že nechcem byť ja vyvolávač takýchto vecí, vieš, ale keď už to vidím, tak si to pozriem, chápeš? Počúvam, pred 5 rokmi sme boli tu na Vlávo, mali tiež. A nás naháňali z obstavy. Tam mali proste droty železné od stromu po strom. Kamarátovi to rozjebalo nohu.
Normálne mi to prebieravilo tepláky, ponožky. Aj ponožku. Všetko, dorezané nohy tam boli, všetko. Čo tam ty? Ticho, ale už, nie že je one. Dobre, ale už kľudu sme tu. Počujte, nie že budete briakať teraz. Poješ, Simon, ty s tou čelovkou, prvý. Tak daj mi tú čelovku. Páni, chvíľku vás nepočúvam, musím napísať správu jednu, ne? No jasne. Že sa nezačala akcia. Sekund, že napíšem správu. Dobre, už kľudu, už sme tu, kokoti. Kamoško, teraz tam budú s tými nožikmi nachystaní. A čo ak nebudú doma? Čo ak nebudú doma? A ja som sa vám rozkopil. Rozjebujme to tam, poďme do piče. Budú doma. Na 100%. Musia byť. Musia byť. No už sme tu. Ticho, ticho. Kde? Oproti. Tu oproti nám. No, poď prvý. Prečo prvý, Mačo? Lebo máš čelovku, ideš prvý. Musíš byť tank. Tichšie, vyjebám si, že vás budú počuť. To musí byť tajná akcia, kokot. Tajná akcia? To sa nabehneme, rozkúpeme to tam. Čo keď ste si dá trepky od včera? No moje paste si predstavili, vás tam ulovili, normálne jak v pach krve. Čo, včera, ticho už. Včera sme sa smiali na to. Čo tam svietina, lebo už je tam niekto svietina. Sú tam, sú tam, ani ja tam idem. Počkaj. Musím preberám string. Už sú tu. Je na mieste. Nebuď kokot a skipni to. Takýchto kokotov ko idú robiť zle bezdakom. Jebe ti, budeš za kokota aj ty. Ticho. Povedal mi, že idú robiť bez mňa. Ja preskúmaj, očka. Pozri sa, aký tu majú ľutý kokot. Sú doma. A majú to opravené, isto to boli. Tam svieti, svieti. Pozrite do tej nožiky, čo tam majú. Daj mi ten telefon. A meď? Neber mu to, neber. Nechytaj ty kokot. Jebe ti. Neberte mi nič. Tu majú teleskop. To je opustené nejaké do piče. Vôbec. Včera sme to dorozkopali, oni si to opravili, isto tu boli. Ste jebli inač. Moje hulváti ako kokot. A? Čekaj, ty si bol raz mladý. Raz. Ty koko. Niekop tam nerobím zle. Niekop im do toho. Udáci. Oni sú zase doma týkoli. Kamo, veď, oni sú desi na rejde. Večer na rejde. Ukážem ti sekačky. Oni tu majú všetko. Kde majú tú pilotu? Ty kokot. Vieš, že nás tu ujebu. Aha, im tam nerozjebte. Nechajte iba to. Počkaj, idem ti ukázať, aké tu majú. Tam bola majú pila na onom. Tu majú normálne cennosti, tu majú kybel, kde si sa tu umývajú. Utieráky, pičoviny, kde sa tu majú okuliare, na strome zavesené. Pičovali si im doma. Veď kokot, počkaj. Fuck, kokot! Nerozhadzuj to tam, jebe ti na hlavu. Jeb na to, tyvo, čo ťa sa... Zaznakol ty kokot. Dívaj si. Majú okuliarovník. Tu majú hento zrkadlo. Okuliarovník. A toto na to, čo tu majú? A tu majú hento. Jebe. Kde sa tu majú smrtku normálne, vy nás ujebali. To je jak záhada, to je jak záhada Blair Witch, ty koho, tam bývali tie... A reťazka. To je ďalšia. A reťazka. Lepka normálne. Náhodou nejakú reťazku nechceš, alebo také? Nechcem. Dobre, nie sú doma, kde sa? Á, tu majú zlato, ty čo? Špatle, pičoviny. Hlavne tam neberte nič, blázni. Nie, chlúb. Dobre, videli sme rejt, idem hľadať cicinu, chlapci. Žiadu tu neuvidíme. Ideme ďalej. Dobre, resťak, dobre, dobre. Čaves. Ďalší streamer, ja už tu mám piči. Jebe ti hľadáš, koho hľadáš? Resta hľadáš? Ty si kokot, fakt. Hantíš Resta, jebe ti. Čau. Kto si? Kto ja? Menom. Denis. Denis. Z ktorej časti prečo? Slovenska si? Západ. Západ. Nechávam prečo akože, už som ťa to pýtal, že prečo nestreamuješ, alebo či nestreamuješ, lebo tam máš ten green screen, vieš? Napravo. To je moja stena, počíš, to je moja stena, kamarát. To, ako, to nebol akože účel, že tu bude green screen? Vôbec, absolútne. Takže máš rád zelenú? Nie, to som, to keď sme kúpili tento dom, tak už to bola taká stena, bohužiaľ. Na paráčiku, lepšie ako na paneláku? Oveľa. Už si videl tú cicinu, či ešte nie? Že čo? Či už si videl cicinu, alebo nie? Už veľakrát, kamarát. Počúvaj, a čo máš za bordel, ako? To mi kam hovorí každý, ale to nie je taký bordel, počúvaj, pozri sa. Není to až také strašné? No, je dosť. Čo to, kurva, ne? A čo to máš na onom, na tej skrínite nálepky, čo to je? Vpravo. Čo?
Pravo na skrini máš nejaký deň, napravo. Nie, je to taká skriňa iba. Aha. To by tak vyzerá. A na tej poličke máš čo zbieraš? Dobre, počkaj, čo to máš kurva za jelenia za sebou, čo to je? Čo máš hento hore, no? Tie z hračky? To sú pop figurky skurvené a tu mám album Voňavky a topánky, ani že ne. Jaké figurky? Však pop figurky, nepoznáš to? Ukáž mi jednu. To som bol aký zbieral. Ukáž mi jednu. Mám ti ukázať jednu. Obľúbenú tvoju. Áno, lebo mám obľúbenú. Ty iba chceš vidieme uriť, že? O ti ide. Dávaj, ukáž mi jasné jednu figurku. Jasné rest. Jednu, hej? No. Ktorú budeš poznať? Dobre, kamarád. To má aj nejakú cenu, že je to akože hodnotné? Jebe vôbec. To sú pičovinky. Z Men in Black, kamarád. To sú tie s tými veľkými hlavami? Áno, tie pičovinky. Dobre, a čo ten jelen? Čo to kurva má znamená, ten jelen? To sme videli v klipe a hovorím, že to potrebujeme, tak to dendoxoval. Dobre, v akom klipe? Vánoční sa to volá. Od koho? Ty kot, keby viem. Johnny Machete. A to dobre, Johnny Macheta. Tu nejaký čavo chodí, či vyzerá, nie? Terry Blitzen. To neviem, čo si teraz povedal vôbec. Sekundu. Dobre, idem hľadať cizinu. Keď už som ťa videl, tak serus. No jo. Arest, konečne. Konečne som ťa stretol, ty koľko som ťa hľadal, počúvaj. Ale ja hátim nestu. Ja som hátil teba, konečne ťa mám. Ja hátim nestu. Streamuješ? Nie. Ojebávaš. Vôbec. Si bisexuál? Pfff, kámo, ne. Heterák, čistý. Píče, škoda. Taká škoda, kámo. Kámo, nero. Čo to je za reakciu jebnutú? Kámo. Počúvaj, si chalan, čo to je za reakciu skurvenú? No neviem, kámo, ja som sa to tak modlil, že ťa stretnem, kámo, že... Fakt? Kámo. Panušik? Kámo, strašný. Playko 5 máš, vidím. Jak dlho ma poznáš? Čo? Jak dlho ma poznáš? Kámo, neviem, ja som videl, keď ste ešte dali tie losy. Mhm. Osi som si nejako tak obľúbil strašne. Počkaj, takže ma poznáš iba tak čerstvo? Áno, kámo. Takže nepoznáš ma. Tak ja ťa poznám od Maťa. A, ale jak dlho ma poznáš? Dobre, kámo, tak si poviem, že asi keď ste iba stierali tie losy. Tyko, tak si úplne že nový fanúšik. No kámo. To je halus. To strašne obľúbil. To je halus. Takže si bol na Twitch alebo na Kik si nechodil vôbec, iba na YouTube? Ne, iba na YouTube, kámo. A Maťa poznáš odkiaľ? Maťa z YouTube. A ako cez videa, alebo cez čo ho poznáš, alebo tam si hľadal streamerov, alebo čo tam? Ja som akože, keď som si pozrel nejaké jeho video, aha, tak reku však pozriem, nie? A keď začal tie streamy, tak ja som ich kúkal a potom som stretol aj teba. A potom som teraz chodím na Kik. Á, aký máš nick v čete? No, nech si zamávajú. Dávaj, nech si zamávajú, dávaj. Aj večer, napíšem. Napíš ho tam. No typni si, kámo. Typni si? Zamával si, čo si urobil? Nie, ja by som napísal, že konečne. Konečne? Ukáž, idem to nájsť. Rest má malé vajco. Čo to je za YouTube-ný, keď tebe zajebalo na tú hlavu? To som nevymyšľal ja, ale môj kamarát, keď to bol. Jak sa voláš menom? Vymyslím ti meno. Máš nejaký nickname, čo ťa volajú chalani, keď hráte hry? Iba Samon. Samon? Samon, alebo Samon. Samon. S účkom alebo s očkom? Čo? S, U alebo O? O, Samon. Ty si kokot. Napíš mi to do Omegle, napíš mi to do Omegle. Čakaj. Mám pokazom klávesnicu, hej, tak nevíš, napíšem. Hej, dobre. Samon. Hej, kámo. Veľko som roztreskal klávesnicu pri Fortnite. A jak sa voláš onom menom vlastným, krstným? Samo. Ha, to dáva zmysel asi, že? Jebnutý. Takže Samon, a to je dobre. Samon. Lebo to znie ako Samon, chápeš, po anglicky. Cool meno. A čo hrávaš? Okrem Fortniteu, pri ktorom rozhodujem? Iba FIFU, ešte. FIFU? FIFU. Dáme 1v1? Fú, možno. By si prehral, to značne nemá zmysel, by si prehral. Som talent. Takže bojím sa. Ja som hrával za, poznáš Sinners Team?
Sinners sa volajú. S-I-N-N-R-S. Oni sú profici v Counter-Strike, League of Legends, v Quake-ovi. Ja som hral za nich Quake a FIFA normálne, že... Bol som na Dreamhacku, v Jonkopingu sme tam išli s Devim, neviem, či poznáš Deviho, tak sme tam išli na turnaj. Druhý som skončil vo FIFA. Tak to musí byť iný frér. Úplný pán. Čo môžeme niekedy zahráme? No, ja teraz nemám veľmi čas, ale mám zápasy, tréningy a tak. Chcem sa vedieť veľmi tomu. Čo trénuješ? Futbal. Futbal, jak dlho? Dlho, pomaly 2 roky a už je vrchu do Žiliny. Do Žiliny ako, že hrať za Žilinu normálne? Ale piču, fakt? Dobre, poznáš oného? Matej a Krutku? On v Žiline hrá. Krutku? Krutka. Matej Krutka. To mi to teraz nič nehovorí. Ho teraz mi bude končiť hosťovanie a sa by som ísť tam do Žiliny. No dobrož. Tak nech sa ti darí vo futbale. Ešte s tými malo skončiť hosťovanie v Košiciach, ale sa by som ísť do Žiliny. Dobre. Tak si pán, tak ti držím palce vo futbale. Díky. Idem ďalej, rád som videl. Čau, Samo. Čau. Čo máme za srdiečko? Tu je nejaká zalúbené dievča. HALO! Nesiap. Ukáž sa. No ukáž sa, dávaj. Že nesiap. Si nejaký streamer, ja ťa poznám. Ale nemáš ma odkiaľ poznať. Ja sa internetu vyhýbam len čo to ide, chápeš? Úplne čo najviac. Čo? Že sa vyhýbam internetu, takže ma nemáš odkiaľ poznať. Jediné, čo môžeš o mne vedieť, je, že som Michal. Kvôli vyjebanému Facebooku, že som sa sem prihlasoval cez Facebook. No isto. No jasné, ukáž sa. Isto, isto. No dávaj, ukáž sa. Neukážem sa ja. Frára máš? Nemám. Rokov máš koľko? 21, ty? Ja mám 27. Nie, koľko mám, povedz, klamal som ťa. Koľko mám? Vizuálne mám koľko rokov, povedz. Úprimne. Môže ma uraziť, kľudne. Koľko? Však som ti povedal 25. Som ti zle rozumel. O trošku viac. Koľko? Už nám není, lásko, 25. Už nám není ani 30 let. Mám, ja som starý. Starý zvok, si na škole, či robíš? 28. Nie, viac mám. 33 mám. Ty kokos, extrém. Na škole alebo kde si? Áno. Čo študuješ? Výživu ľudí. Výživu ľudí? Áno. Se baví? Ani nie, ale tak už som druhom ročníku, už to nejako musím. Dorobiť. Dobre, počúvaj, úprimne. Som homosexuál a hľadám tú cikulu nejakú, takže bohužiaľ. Ale raz som ťa videl. No, tak veľa šťastie. Čau. More! Bambinko! Čo je počkaj. More? Čo, a ešte mám nejaký odkaz, hej? Zdravím všetky, kurva, zdravím všetky kobry! Kokos, kobra fanúšik? Hej, hej, hej. Kurva, skoro som si odjebal sluchátka z hlavy. Ja som také tričko, nepošleš mi ho? Daj mi adresu. Pod streamom mám PO Box, keď mi ho pošleš, tak si ho oblečím na stream. A také spocené ešte, musím ho vyplotiť, dobre. Ja ho dám do pračky. Dobre. A toľko peniazí nemám, ty mi voláčo pošli. Nechceš mi zaplatiť operáciu trošku na ty kúty? Už to začína do piče. Ale pič, dobre to mám. Nejaké vpichy. Ale mám, ale že mám už trochu. Ale preto sa neopáči robiť skôr ako v 30-ke, lebo... Alebo v 32-ke, alebo koľko. Lebo ty budeš plešateť až do 30, 32 dajme tomu. A potom sa ti to zastaví. A to, čo budeš mať do 32, tak to už ti približne rovnako ostane už do konca života, vieš? Takže... Ale piču však, ale niektorí plešate aj keď majú 40, 45 furt stále. Ale minimálne, minimálne. To už, jak tam majú predispozíciu alebo niečo, tak do 33 sa väčšinou zbaviš tých vlasov a potom ti už iba ostávajú, vieš? Tie... Aj. Koľko to stojí? Ja som počul, že aj 2 eurá jeden vlas. No, 2 eurá jeden vlas. Čo tebe? Treba ísť na brigádu. Furt hľadám do cicinu, stále žiadna. Idem ďalej. Mám? Daj. Na piču, ja mám malý. Jak ty? Ja. Malý, ale za, počúvaj, malý, počúvaj, ale za to tenký. Áno. Malý, ale slaný. Siemnutý. Počkaj, jednému som hovoril, že ukážem ti kokot. Ale že dobre, ja som mu išiel ako vytasiť, vieš? A ten kokot mi ho ukázal. To je debil, fakt. Ja musím to nájsť, kto ma nebude poznať, to spravím aj ja. Čo tie? Idem ďalej, servus. Dobre.
Musím babky napísať, ale ona už zomrela. Čo ma skipuje ten kokot? Uj, ty kokot. Ty jak vyzeráš? Ty si dobre jebnutý. Čo ti to svieti za ramenom? Čo to? Sebas, čo? To je Wi-Fi. Na stene, nie tak? Mám svoj Wi-Fi. No, taký router. A jak Wi-Fi, že tam vidí kábel? Ja tam vidím kábel. Kábel? To ne... Na tým mám nabíjačku, tu mám dve zásuvky. Mm-hmm. No. Mm-hmm. Streamuješ, či nie? Nestreamujem. Rozmýšľal som, ale nemám na to setup. A bak by som to povedal. Musíš investovať. Ale ber to, počúvaj, nepotrebuješ ani setup. Novodobý Twitch a streamy sú vieš aké. Sadneš si jak úplný kokotku a kúkaš proste politiku alebo niečo. Rozumieš? Jo, to je true, to je true. Ale tak ešte mám čas, dajme tomu. Koľko máš streamovanie? Koľko by si mi typol? Mladý, 17, 18. 15. 15? Čo ti je, no. Ty si štiony, no. Štenia úplne. No, som ešte také šteniatko. 15. Ne, píču si rovniče ti jebe. Koľko máš? 18. Ojebávaš, povedz normálne. Ne, 15 mám, 15. 15? Ne, vážne mám 15. Siko, tak to ešte nie je na strednej ešte ani, či si? Ne, som už. Prvý ročník, druhý? Prvý. Dobre, prvýhľadám cicinu, takže musím ísť. Počúvaj, no. Akože kebyže vážne, že moc vyhľadávaš. Tak. Môžem. Ja ju vyhľadám, fakt. Kým ju nenájdem, nevypnem Omegle, chápeš? Ukážem ti ju. Neboj. To nedáš, sa hanbíš ako kokot. Si hanbíš. Počkaj, najprv vyjdem odtiaľto a takto dojdem tam s tykulou. Dobre. Ale počkaj, musíme tu nejakú predozohrávku dávať, ne? Počkaj, teraz mi vlastne no. Došlo, ty máš 15, takže to je akože... To je kokotina, to nemôžem asi, že? Čak, ale ja som chlapec. To je úplne jedno. To není jedno. Je to jedno. Keby som baba, tak to není jedno. Nie, to nemôžeme spraviť. Máš si moc mladý do píče, bohužiaľ. Ne, čo ti jebe, mám 15. Občianku donies, kokot. Čakaj. Dobre, jaký si ročník, povedz. Ja? 2003. 2003. Tak, som v marci a budem mať 21 rokov. Jaký ojeb, čo ti jebe? Jakže ojeb, čo ti to na prázdno, no maj to ani nevyšlo. Vypočítaj si to. 2003? 2003. 21 rokov budem mať v marci. 19. To mám za 9 dní. Koľko to bol celkom presvedčivé do píče? No. Ty si dal celkom jak pán. Teraz, 2 roky robím. Ale už si tam povedal, že máš 15 a už to je len taký, že dohad vyjebaný, vieš, takže už nemôžeme, bohužiaľ. Čiže, lebo väčšina... Ale vieš, čo môžeš spraviť? Typuje. No, čo? Ja budem hľadať teraz ďalších a ďalších a budem klikať, kým ťa nenájdem, ale budeš stať pred webkou tak, že si budeš púčiť vajca z cicinu, vieš, iba na webke nebude ťa tam vidieť, že si to bol ty. Ty kokot, počkaj. Alebo počkaj takto. Keď už nechceš vidieť kokot, a riť ti môžem ukázať? To nechcem vidieť. Idem ďalej, čau. Dobre. Hej, ty kyblík, čau. Ty koko drestiak. Čo nabíjaš? Čo tam pcháš? Kilu, nabijeme? Nabi. Teraz som to vypul, nemôžem. Čo ti jebe, ja som ťa našiel, čo ti jebe. Pán, ty si mladý nejaký. No, 17, koko. 17. Ja chcem všetkých divočákov pozdraviť. Pozdraví, je to tvoje. Preberáš stream. Preberám stream? Poj. Tak. Prvá otázka, že kedy sa ide gamba, že točky by som kúkol? Za pol hodinu. Za pol hodinu, dobre. To je prvá vec a ešte nabíjaj, však čo spíš? Ako mám dať kvôli tebe, ty kokos tabak? No dávaj hneď, more jedno. Nebude zle a kokot, ale kvôli tebe, chápeš? Ale že si to ty, piču, že si môj naval tam. Subscribe máš či nemáš? No nemám. Nemám peniaze. Lako má, ale na tabak peniaze máš kokot. Nemám však. Na tabak máš 5 eur denne a na sub na mesiac nemáš 5? No. Ja to napravím kvôli tebe. Dohodnuté. Ja som kvôli tebe tabak. No však dobre. Tabak zasap. No jasné. Odkiaľ si? Cicinu hľadáš som počul, som si tu banán kvôli tebe pripravil. Si jemnutý. Hore, jaká? Jak tvoja? No, to je taká veľká cikula. Krivá a veľká. Čo hrávaš? Akurát, či ty máš krivú a malú. Dobre, už ma poznáš to, brat. Jaké farby máš oči? Ukáž. Tmavé úplne máš oči a kokot. To je hnedozelené nejaké? Lebo takto, keď si máš od seba ďaleko kameru alebo niečo, tak som videl iba akéby. Ale vidím, že sme obidva šerední, takže aspoň niečo máme spoločné. Šerední? Koko, ja som simpoš. Frajerku máš, nie? Nemám vôbec.
Z tvojho chatu si dáku nájdem, tam som ich videl veľa. A ty ich ignoruješ celkom. Ja? No. To prečo? Neignorujem. Ja si ale akože bonus za 20 by som ich mohol kúpiť, nie? Bonus za 20 mám kúpiť? No a? Mám? No mal by si. A čo padne tvoje? No to by si mal podľa mňa. No poď. Za to ti kúpim Saba. Vydrž, rozumiem, ako to spravím. Máš PayPal? Mám. Dobre, tak počkaj. Počkaj, ja to musím ako spraviť, aby to bolo vidieť aj na streame, vieš, takže... Chvíľu, no jasne. Počkaj, takhle to sem hodím. Kde tu je OBS-ko do píče, vidíš takto? Počkaj, teba dám sem na chvíľočku. Dobre. Sleduješ stream, či nesleduješ? Brášku, nemám počítač. Nemá... Takže to mám na obile. Ty si kokot, tak to vydrž. Kúpim ti bonus. Keď to prepne na stream, sa mi to asi vypne, čo? Nemá 18, ja si idem kúpiť na svojom účte, ty blázen. Však kľud, ja si idem kúpiť bonus, čo nebudem si kúpiť bonus. Je, tak to už na mňa idú, útočia. No jasné. Však ja som s nimi. Chání, PayPal není od 18, by blázni, však má PayPal normálne. Ja si idem otvoriť bonus a moje akože dobré srdce, on sa tam nemôže vlastne na tú stránku, tam sa môže overiť občianským. On by tam nemohol ísť, kapíš? Tak dívaj sa. Ďakujem bonus za 20 a je tvoj. Idem ti zarobiť na tabak. Vlastne počkaj, no, ani tabak není... Tabak je tiež od 18. Kto ti ho predal? No. Kto ti ho predal? A ma... Bulic sa mi bol kúpiť. Ty si kakot. Čo nevidíte? Nevidíte jeho? Ale však vidíš, lebo on si asi vydrž. Počkaj. Takto, už ťa vidíme. Počkaj, ak tam nebude výhra aspoň 5, tak ti to ani nepošlem. Dobre. Mne Budy sa predal fentanyl pred Teskom. Koľko dále, čo si tam máš? Jaj. Hrávaš niečo, či nie? Ja idem až počítať, si povedal vlastne teraz. No však mám, ale momentálne nemám. A čo robíš vo voľnom čase? No. A, nič také. Jak nič točím. Také? Nehráš automaty? Nie. Ani nehraj. Isto nie. A nehraj, tu ti dáme na tabak a to je všetko, čo dokážeme spraviť. Ale to zlicencované zdravé kasino je podľa úradu pre reguláciu hazardných hier, takže je to v pohode, chápeš? No, však som videl, že tam máš nejaké problémy teraz. No. Pokuty. No, a teraz je kľud, lebo toto má licenciu, vieš, takže toto im nevadí. Keď im z toho klapu peniaze, tak im to nevadí vôbec. No, však keď je to slovenské, tak v pohode. Počkaj. OK, vyhral som 7,21, vieš, čo to znamená? Že máš 7,21. Dobre, gratulujem, jebička. Kamaráde, gratulujem. Daj mi, počkaj, jak to spravíme? Na chúcu. Tu sa do chatu poslať. Oh, daj mi. Nevidia teraz, môžu tam napísať, že tam nič nevidia, vieš? Takže. No máš to tam. Počkaj, vydrž. A hneď ak one, hneď ak keby ti to pošlem, tak skipnem tento ony, aby som nelikoval tvoj e-mail, chápeš? No jasné, takže pohodne. Takže sa aj rozlučím s tebou. Jaký máš ten nick v čete? Jaký? Chodíš na kick alebo nie? Ja jasné, chodím. Jaký to máš? Divočákos. To si ty, ale píču. No. Ty si kokotko. Filip, Bobu, srač. Hľadám to. Divočákos. Počkaj sekundu. Neviem písať. Mám to. Tu máš 10 euro. 10 euro, more. Díky, starky. Pohoda. Máš rám. Dobre, raz som ťa počul. Čau. Dobre, čauko. Vydaš ti čet? Jak to mám spraviť? Teraz by si to znovu videli. Takto. King of Pop. Dobre, ideme do Čechče, ideme pozrieť Českú republiku. Dobre, tu ma poznali všetci. Možno jedni ma nepoznali. Toto je Česká republika? Česko. Možno ja tu si vypnem túto kokotinu. Ta žena ma nepoznala. Je ta študentka, čo študuje výživu. Máš na hlave, ty blázen. Klobouk.
aby se mi na to všichni ptali. Jsi sám? Jo. Máš nad 18? Cože? Či máš nad 18 let? Ne. Škoda. Proč? Nemůžem povedať ani, že by som bol pedofil hneď, chápeš? To si nepochopil to, kamarádko, čo? Pochopil. Stretol si jebleho Slováka, čo ti poviem. Čo robíš ako v nedelu večer na Omegle? O 10:30 či 10:00 večer? Nic, dívam sa na Omegle. Nič iné? Nestreamuješ? Si mi nejaký známy? Niekdy. Niekdy? Kde streamuješ? Co? Kde streamuješ? Na Twitchi. Na Twitchi? Áno. Jak sa voláš? Podľa mňa som ťa už videl. Bernardo the King. Bernardo the King. Napíš mi to tuto, ja si to pozriem. Kedy budeš online? Zítra. Budu Fortnite rád. V kolik? Kolem 9. Ráno? Večer. Ukáž to. Čo to máš za prízvuk? Odkiaľ si presne z Čech? Lebo som Poločech. Ja som z Ostravy. Ostrava. Poulične ekonomická. Bernardo the King. A spolu to je, či s medzerou, či potržník, čo tam je? No má je dohromady. Dohromady. Bernardo the King. Dohodnuté. Tak ťa pozdravím všetci zajtra. Dobre. Serus. Čauko. Ne. Tyko, práve som chcel niečo povedať. Máš šťastie, že si povedal prvý. Som chán, hej. No. Iba hovorím. Sice... Ja neviem, ja som taký pokazený Matrix, by som povedal. Hej. Prečo? Neviem, lebo všetci mi hovoria, že vyzerám ako žena. A to iba kvôli tým vlasom. Nie je to kvôli, je to pláňa kvôli shape-u mojej tváre. A že nám to je Mihalnice, lebo pozri. V Tajsku by si sa možno uživil. Ja si musím... takto rozšíriť tvár, ale ja neviem, čo mám robiť. Ne, ja som... Ale ja si mladý, to vyrastieš, to sa ešte zmeníš. No, dúfam. Nebuď nespokojný. Akože je to také, že keď už strašila ľudí mi povedalo, že som proste baba, alebo zostala hovoriť, že ona, tak je to také, no. No, psychicky to musí byť na piču, keď si mladý a počúvaš takéto kokotiny stále, vieš? No, hej. Ale dám ti one, akéby pozitívum. Ja som mal kámoša. Miro, Kenny, neviem, či ho poznáš. Neviem, jak dlho mňa poznáš. No. Dlho ma poznáš? Hej, poznám. Tak, je Miro Novosediak, ten môj kámoš. On je vo Švajčiarsku žije a on bol asi... Koľko máš ty teraz rokov? Ja mám 16. No, tak on bol... On fakt, že začal úplne že neskoro rásť. On bol fakt, že drobný chalanisko, ty kokos, aj nízky vzrastom aj všetkým. A začal cvičiť asi tak, jak ty máš teraz vek, možno trošku skôr. A teraz je proste obludárium úplne. Úplný, že chlap, ako si ho pozri na Instagram alebo niekde. Vlastne som si ho zrušil, ale je fakt, že veľký chalan a muž dospelý, takže... Ale ja som tiež nízky ešte stále, no. To príde. Chvíľočku. No dobre, idem hľadať ďalšiu cyklu nejakú. Dobre. Jak sa voláš v čete? Nech ti dáme shoutout nejaký. Akože pozeral som čet, ale akože nesom prihlásený ani nič, iba som vedel, že si tu... Ty si blázen, potrebujem, aby si spravil účet, nejaký kľudne utajené meno a potrebujem, aby si mi dal follow. Veľmi to pre mňa znamená momentálne. Dobre? Dobre, dobre. Nech sa ti darí, kamaráde, čau. Dám si dobre, čauko. Čau. Jaký cool. Aha, hrst. Ty si kdo zas? De Kaper. Kdo? De Kaper. De Kaper? Áno. To čo je? Pozná Čeky Erika, potom Žolo. Aha, no. Takže taký známy medzi týmito ľuďmi? Hej. Aha, hej. Streamuješ? Ne. Čo to máš? Hej. Vapu. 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 A máš vapu? 26. 26 rokov, v tme v izbe, 21.42 Omegle a drbeš vapu do seba. Áno. A plus som aj kamionista. Plus čo? Plus som aj kamionista. Kamionista. To schváľujem, kamionista akože môže byť, ale tú vejpu, na to sa viep. Čakaj, ty vejpuješ. Nevejpujem vôbec. Ja žiadne drogy, žiadny alkohol, ani tak dávam tabak. Pred dvoma rokmi si vejpoval. Mal som dva prásky z vejpy a odjebali mi skoro plúca. Mal by sa na to vyjebať, sa to zožere znútra. Chemikálie skurvené. Jaj, a môžem ti ukázať kucno? Kuclo?
Kuzlo. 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 Ano. No daj. Do toho fúkaš, či to ťaháš? Koko, žiješ ti za zase kolčí, čo? Chudák plúca, počúvaj. Jsi viděl ty krosky? Viděl jsem, no, po piči. To jsme robívali kedysi s cigaretami. A můžem ty urobit, můžem ty to úkol? Úkol? Daj. Urob tak. Počkej, ty prijebaný. Kterou, počkej, lavá ruka, ukáž, pohni lavou rukou. Která je lavá ruka tvoja? Ta? Ano. No. A urob tak. Počkej, počkej, počkej sekundu, ukáž mi to ještě raz. Tak. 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 Počkej, musím na to prísť. Tak? Ne, tak. Naraz. Počkej, čo si jebnutý? Vydrž. Vydrž ešte raz. Ukáž mi základ pohybu. Úplne to prvé, one. Že? Jak máš mať ruky? Že urobíš tak. No. Isto je to žolová Erikin mod, lebo je strašne retardovaný. Haha. Ty si koko, to neviem robiť. Čiže by som to tam aj zamotal. Ty si talentovaný, počúvaj. Ja viem. Vieš sa sústrediť. Alebo urob tak, ešte. Potom tak. A potom... Tak. Dobre. Ešte je ten úkol. Daj. Urob tak. Počkaj, to je pravá ruka, to je pravá ruka. Áno. A nemáš otočiť s rukou, dobre? Nemôžem otočiť s rukou, no. Urob tak. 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 Jak je možné, že si otočili s rukou, keď sme začínali tak? Jako je možné? Mm-hmm. Však lebo máme kurva klby. Jak je to možné, že normálne? Dobrá, dobrý si. Jebnutý, že máme klby, kurva. Dobre, idem ďalej pozdraviť niekoho. Rád som na video, čau. Dobre, a ja, čau. Serius? Mám otázku. To je dobre, to je jedno. Mám otázku. Aké farby má električka výfuk? Výfuk električka. No. Ja som Slovák, ja som není Maďar. Dobre, daj mu toto. Trošku. Čo som vyhral? Nic si nevyhral. Ďalšia otázka. Koľko sú tri kopy do kopy? Jedna. Áno. Posledná otázka. 5 plus 7 je 13 alebo sú 13? Oboje? Je 12. 5 plus 7. Ty si ma ojebala. Večer. To bol ojeb. Tak, nevadí. Koho máš vedľa seba po pravej ruke? Moje spolubývajúcu. Hamblivá. Trošku. Kde bývať, ako ste na intraku či na čom? Na intraku. Kde študujete? V Prešove na Lesníckej. Priateľov? Máme. Obe? Áno. A čo vám na to povieš, že ste na Omegle v nedeľu večer? No aj nemáš s tým problém. Žiadny? A ťa niekedy stretol, že ťa išiel loviť? Nie. Vôbec. Koľko má frajer rokov? Môj? 18 tento rok. 18. Odkiaľ si... kde sa narodila? Nie si Slovenka, či? Ja som Polka. Polka. Trošku prízvuk som počul nejaký, a nevidel som jaký. Polka. Som Ukrajinka. A čo by som vyhral, keby odpoviem na všetky tri otázky? Moju lásku. Máš frajera, prestaň. Ale vieš, takú kamarádsku. Kamarádsku lásku, Áno. Dajakýho typka, furt sa to máme, on hovorí, že dajaký typ, ak som aj len ja, takže asi ty má 11 tam tisí ľudí na streame. Ježiš. A my len tak tu chodíme a sa smejeme. A hľadáte, tak ho máte. No dobre. To je nefér, lebo ja hľadám niekoho, kto ma absolútne nepozná, aby to bolo... Tak my ťa nepoznáme, to len nejaký typek nám hovorí, ale úplne nie tak, že tu sedím a nič nerobím. Dobre, už to môžete nejako využiť, keď ste tu, tak... Ste na sociálnych sieťach napríklad? Áno. Ste nejakých followerov, isto vám tam proste blázni dajú nejaké followy, pičoviny? Môžeme. Tak si tam napíšte. Dobre. A ako sa máš inak? Mám sa... Išiel som spať o 8 ráno, takže som taký, že ešte nerozbehnutý. Som to tak, že vstal po obede, vieš?
Oj, tam malo byť mne, nie Marcelina, ale Marcelina z malého. A dobre, to je jedno. Marcelina z... Zolatkevič. Z Liatkevič? Zolatkevič. Zolatkevič. Ktorú vieme aj po polsky. Pán. No však Polka, nie? Ne. Dobre, idem ďalej. Raz vás videl. Ahojte. Pa, pa. Čuc. Čo ti zajeb? Dobre, vydržte. No, Megip, toho sa ďakujem veľmi pekne, díkes. Dendok sa ojebal. Tá sa dobre ojebala. Vy ste jej našli? Vydrž. Počkaj, čo je toto? Vydržte. Vydržte. Napíš to normálne, čo napísal? Si na Česku a samej Slovak nebo Polak, to je halu, že? Však nikde nejdem, kokot. Z 800 000 followers ste dali? To bude rada. Počkaj. Dobre, poďme ďalej. Hej. Čau. Lečivere. Rozumieš slovensky alebo česky? What? Asi nie. Red Room. Preboha! Poď sa tu ukázať. To čo má byť? Sa holíš? Oh shit. Oh shit. Restiček. Do píče. Už som dúfal, že tu bude niekto cudzí. Čau. Skap. Skap. Kto si? Predstav sa mi. Mali som si pleb. Si pleb? Hej. Pleb je potenciálny subscriber. Presvedč ma. Nič ma nenapadá do píče. Ešte pred pár rokmi ma skýpol tá bagaňa. Michal, ahoj. Tak, dík. Michal, chod do piče. A sme sa ani povedali slovo. Chápeš? Čo tam je tma, kurva? Zaspávaj. Michal, ahoj. Čau, ďakujem. Viem, že kurva, stream. Prosím, mutíte si na svoj stream, nech nepočujem sám seba. Mám otrasný hlas. Jaj, sorry, vedúci. Čo ste v tme v aute, kurva, chalani, trajači, kľukáži? V aute sedíme. Holandské kormidlo bolo dneska, chlapci, či nebolo? Čo, čo? Bolo holandské kormidlo, či nebolo? Nie, nie, nebolo. A vieš, čo to je? Nie. Nie, počuj, nevieš, čo je holandské kormidlo? Pouď ma. Počúvaj, vy keď ste takíto fešáci a ste spolu, vidím, že máte bližšie vzťahy medzi sebou, tak holandské kormidlo je také, že ty si chytíš cicinu do ruky, no. Tvoj kolega vedľa chytí ťa za ruku a točí si s ňou. Rozumieš? A to môžete robiť aj navzájom sebe. Jebe. Daj bonus. Nedám bonus. Už bol bonus. Bonus za 20. Keď budeš na streame, budeme vyberať nejakých ľudí možno z bonusu. Bude na streame. Ale však potom nie teraz, kokot. Vy ste tam prišli len kvôli peniazom, vy svine.
Nehovor, že som na peniaze a tu ma snajpujú kvôli peniazom, kokot. To je biznis. A kde ste, čo robíte? Kam idete? To nie, milionáru. Kam idete? Počuj, podľa prízvuku, odkiaľ sme podľa teba? Podľa Trnava. Nie, nie, akože študujem v Trnave, ale nie. Neviem vôbec, ja som na toto úplný, že debil. Nevadí. Odkiaľ ste? Stredné Slovensko. Ružomberok. No, Ružomberok. Ružomberok? Bol si tam nakedy? Bol som s Grinderom hrať biliard. Ježiš, no Grinch, no. Toho sme mali zobrať so sebou. To ste mali zobrať. A ste ho stretli niekedy, či nie? Aj, aj, aj. Boli sme mu na cigaretky. Na cigaretky sme boli za ním. Fakt? Aj, áno. Aj. Jak som vám ľúbil? Na piču. Ja, po piči. Zjebal nás jeho oco. Za čo? Prečo? Také jeho oco je môj zubár. Počkej, fakt? Hej. Fakt. A jaké, podobajú sa v niečom, alebo nie? Práve že nie, ale oco je akože veľmi veľký pohodiak. Fak veľký pohľad. Kam ideš teraz? Prídeš takto večer v aute o 10. No do Vince ideme, ideme do chillujeme a kamarát nám povedal, že si na umregule to. Takže že ma idete pozdraviť. Erik Brno, jak sa volá? Odkáže Erik Brnoliak je slabý kokot. Erik jaký? Erik Brnoliak. Erik Brnoliak. Broliak? Brnoliak. Brnoliak. Erik Brnoliak. Je slabý kokot. Je buzerant. A to som nekladal. Lebo mi písal, si ho pamätám. Dobre, chaloši, počúvate. Dávajte pozor za volantom. Čas ísť ďalej. Čavec. Prečo ma skipujú hen taký šašoviatý kokos? Čau. Čau. Jak sa máš? Koko, ty si streamer isto. Zas budem v nejakom videu jebanom. Ty si streamer isto? Ja? No. Čo mám do sluchátka, čo ťa prepol? Počúvaj ma. Ty s tou hlavou. No povedz. Nič, nič, mám ťa rád. Hej? Takže ma poznáš, no, jasne. Nepoznáš. No jasne, že ťa poznáš. Choď do piče. Takže nestreamuješ? Kto by ťa nepoznal? Ale jasne, že nestreamujem. Ale pár ľudí sa už našlo, ale málo do piče. No jasne, si robia piču z teba. Asi, že? Čo hrávaš? Ja? Rainbow Six Siege. Videl si, jak som hral Rainbow Six? No, akože... Ty, keď to hráš, asi dobrý v tom, či nie si? No som podľa mňa dosť dobrý. Dobre, z tvojho pohľadu na mňa, keď som hral proti Asatorovi ten turnaj, strašné? Je to bolesť? Máš potenciál. Máš potenciál. Díkes. By sa ťa to naučil. Odkiaľ si? Z Banskej Bystrice. Banská, no. Počúvaj, rozmýšľam, jak by som ťa zainvestoval do mňa. Jak je iné slovo, nie zainvestoval, ale keby do Rainbow Six. Poďme zahrať Rainbow Six. Jaj, ale je, že zahrať. Ale musíš aj zahrať, ale musíš zapnúť stream na Kiku. Ja zapnem stream na Kiku. Streamuješ niekedy? Nestreamujem. Zakomponoval, to je to slovo. To zakomponoval. Dýchtiš do toho mikrofónu. Počúvaj, keď spravíš to, že dáš do piče mikrofón od huby trošku ďalej, niekde počujem to šúšťanie skurvené. A teraz ma počuješ? Hej, počujem. A normálne? Normálne. Tak, keď pustíš stream na Kiku, tak zahráme spolu Rainbow Six a dám ti host, keď dohráme. Čo povieš na to? No, môže byť. Hej? Daj mi tvoj kontakt nejaký na mňa. Počkaj, ja si tu zmením scénu, nech to nie vidieť. Tak dám ti Discord. Daj mi Discord. Salam aleikum. Hej. Choď do piče. Míšo 3-3. To si ty? Nie, to si ty, mi ukazuje na Facebooku, že si tu lognutý. Neloguj sa cez Facebook, je to pičovina. Oni potom zistiujú tvoju IP adresu a ono. Počúva, keď si honíš, jak ja, skús si typňu, koľko mám rokov. 19. Chyba. Viac či menej? 31 mám. 31? Ja robím si piču. 25-5-95. To je môj ročník. Ja by som vyúril 31, vieš prečo? Pretože keď sa pozrieš na tých ľudí, čo majú Downov syndrom, oni vypadajú mlado. A ty sa podobáš, že by si... Dobre, či nebo nebolo dobre? Bol to humor, na ktorý som zvyknutý z 90-tých, takže chápam. Dobre. Ale mladý, veľmi nezaujímeš, počúvaj. Díke. Koľko? Ja som z východu, ale chodím po svete, vieš? Takže nie som moc na Slovensku. Prečo chodíš po svete? Pracujem. Myslíš, že na Slovensku zarobíš nejaké peniaze? Keď sa snažíš, vidíš. Keď sa snažíš, ale nemám na tú školu. Nemám na tú školu? A študoval si niečo? Nemám na tú školu.
Hej, mám maturitu aj výšku. Jakú výšku? Výšku technickú mám. Som prakticky vyučený ITčkar. Mhm, a v tomto odbore sú je dosť pracovných možností, nie? Za malé peniaze. A umakáš sa sám, jak kokot. Jak sa hovorí, aj ty si chcel robiť tak, že nemusíš stávať na budík, no. A nič podobne, tak takisto ja chápeš, tak preto robím v zahraničí. Mhm, a čo robíš v zahraničí? Momentálne robím supervizora, keď vieš, čo to je. Popíš mi to, lebo sú tu ľudia, ktorí možno nevedia. Supervizor? Šéf monter. Dajme tomu, keď prídeš na stavbu, alebo prídeš hoci, kde napríklad je nejaký kolektív ľudí. Ty si ten taký, čo sem tam príde dôležitý kokotko a iba to skontroluje, že chalani, jebeť vám tu? Ty si ten? No presne ten. Ale o to ide, že ja mám svojich ľudí, ktorých kontrolujem, takže prakticky všetci, čo tam ideme... Koľko máš pod sebou ľudí? Piatich. A tak to je dobré. To je celkom fajn. Dá sa. A v jakom si štáte teraz? Teraz som na Slovensku, ale odchádzame, v utorok odchádzame do Belgicka. Na jak dlho? Čo tam máte za robotu? Do júla máme robotu. Do júla, čo tam budete robiť? Áno, treba robiť vodné nádrže pri mori. Takže jeme ku moru prakticky. Dobre. Tak je celkom pohoda. Do júla, či dokedy? Hej, do júla. A to nevadí, že odídeš na toľko mesiacov preč? Ako ja, každý mesiac budem doma, vieš. Takže... Aspoň na týždeň? Pohodička. Hej, na týždeň, po mesiaci týždeň doma. Frajerku nemáš? Mám frajerku. Máš? A co cestuješ hey. A máš frajerku? Hej, 3 roky už mám frajerku. A ste ako keby všetko v pohode? Hej, určite všetko v pohode, inak by som nebol vo vzťahu, vieš. Tak to už je ťažšie. No. To už je ťažšie, ale akože ja by dá sa to zvládnuť, vieš. Nemáš v hlave to, že ideš preč a napríklad aké by sa ti nepodarí prísť po mesiaci domov, že si tam dlhšie? Už sa ti to stalo už, nie? Určite. O 3 mesiace sa mi predlžil raz. A myšlenky, že kokot, že kde asi a s kým je, prečo mi neodpisuje? Tak to je vieš čo? Ja mám v piči takéto veci. Ne? Dobre. Ľudia, ktorí majú odísť, odídu a ľudia, ktorí majú prísť, prídu. Dobre, dobrý prístup, kokot. Po piči. Takže tak to má byť, vieš. Všetko sú iba ľudia. A rodina je rodina a ľudia sú ľudia. Dobre, si pán, takže... som rád, že máš v hlave akože utriedené toto. Ty máš koľko rokov? 33. 33? Starý kokot, jak môj brácha. Díky, to som potreboval počuť, nie sa cítim lepšie. Ale nie, ja som tiež starý, chápeš, tak za chvíľu chápeš. 25, kokot. Ale... takže za chvíľu je to ono. Na piču. Dobre. Ale verím ti, verím. Idem hľadať cykule ďalšie, dobre? Teraz sme hľadali, čau. Na práci. Čau. Serus, za streamer nejaký? No, hej. Kde streamuješ? Na Kiku. Ale piču. No. Tam chodím vám teraz a tam kúkam vám takého chalaniska, že je Token, poznáš? Token, no poznám. Ty si kokot. A mňa poznáš? Ty si Maťo, ne? No. Dobre, počujem inak, hľadia tu čávo, ktorý má na stole asi tak celú pyramídu Siberiek. Musím ho nájsť. Celú pyramídu a že on teraz, že teraz našiel a on ťa skipol. To je kokot, no tak to bol on, že hovorím, ten buzera ma skipol. No. Prečo máš kapucu? Prečo sa schovávaš? Neviem, koľko dlho mám kapucu. Cítim sa to lepšie, ne? Ale kuty mám tiež dobre, ne? A piču, ešte nemáš žiadne. A mám Sasukeho na Mikie, nemám Itachiho. Bohužiaľ. Itachi je kto? Neviem, netuším. Kokot... A nie to vieš, kto je? Kokot do... Počkaj. Neviem. Ichigo Kurosaki. V Hollow Form. Jaj. Z Bleach. Jaj, henten. Počúvam inak, Animalovi si mal dať hosta už asi, ja neviem, 5 krát. Už som ho dal, raz alebo dvakrát som ho už dal. Nedal si mu ešte ani raz. Podri si nejako záznamy, jak sa to dá, ale kokonome si ho toľkokrát skipol, že to je v piči. Aspoň konečne pochopí, že ho mám piči ja, vieš? Môžem, áno, ešte len kara. No, práve. Je to tak. Čo si tam nabil? Killu. Ja nejsem cyberchovica, jak ty. Koľko ich zviebeš za deň? Väčšinou puk asi. Za deň? No, tak 15 asi. 15 isto. Koľko to je dosť. Nebývaš to unavený? Lebo ja keď som drbal tie syntetické, že to malo v sebe, akéby nie tabak, ale... Čo to je? Nikotín? Čisto, vieš, ten prach, no. Bielý? Tak ma to ujebávalo, úplne som unavený z toho. Jak sa voláš? V čete. Čo, Martinez? Martinez, ty kokot. Však ten, čo ti dáva do piče, prehraj to, aby si mal pozerať filmy. Pán! Tak už ťa mám do piče. Už ma máš, no ale hosta som nedostal ani ja. Čiže ja neviem, že streamuješ, ty kokot. Jedno. Už streamuješ teda, už viem. Na Twitchi, nie? No.
Na Kiku. Prečo nie na Twitchi? To môžem povedať sám od seba, že neger. Dobre, blbý. Dobre, jak ťa uvidím online, kamaráde, a nebude iný hoz alebo niečo, letí to tam, dobre? No dobre, som zvedavý. Tady, čau. Rest! Čo ti jebe? To si jak rýchlo zhúkol, však si ma ešte ani nemohol vidieť. Počúvaj. Prosím, maj, že v sekunde, ty koho, aj si videl iba doma je maketu nejakú. Čiže 5 minút si siluetu. Ťa hľadám. No, siluetu si videl a zhúkol si. Divočák, 5 minút ťa hľadám. Vidím monster zbierku nad sebou. Tomu počúvaj, som nikoho nenašiel, kto by mal vytarest niečo. Jak, kde je problém? Dreamhill si neskúšal? Ja, nič som o teba. Ty si kokot, fakt. Musíš mi poslať. Pošleš mi hneď, tu bude mať, ne, tam to bude. Čo to je za dosah, akú reklamu to má? Veľkú, na Omegle. Hráš či nehráš niečo? Jasne, že hrám. Čo hráš? CS-ko. Jaký si rank? MG-ško. Čo ti jeme? To je Grinder, také niečo, nie? MG-čko je zlatý kalach, to je tá jedna pičovina taká? To sú také kalachy. No a teraz je ale Prime, že tam ten rating, to máš koľko? Počkaj, už sa sekol. No, Prime? No ne, ten rating nemá väčšie. Nemáš? To treba hrať to, lebo tam o niečo aspoň ide, vieš? Stúpaš, klesáš. Tá hej, ale to sa ti rastuje. To je hnus. Povedz mi, čo si posledné jedol dneska? Naposledy. Meso z rýžou. Jaké meso? Kurace. Nevaril si ty ale, že? Vieš variť, či nevieš? Viem. A ty si čo jedol? Ja? Burger zo včera. Si si objednal. Mama robila. Sme mali UFCčko s chalanmi, vieš, a mama nám spravila burgere. A jeden neprišiel, tak ostal jeden navyše. Tak som ho proste lúpol teraz. No a kedy si si varil ty? Kedy som si varil ja? No. Ty kokot. Ja neradám raňajky, tak ty kokot, akože obed. Dlho. Nepamätáš. Dlho. Ja sa to nechcem, na to nebaví. Ja to hovorím ale stále, že keby mám pre niekoho variť alebo niečo, vieš, tak pohoda, ale nie, že ako sám pre seba to je kúpiť ty kokot, očistiť, uvariť, umyť, zjesť, choď do piče. Stále tak, času. Dobre, furt som našiel cicinu, musím dať cicinu. Serus. Serus. Čau. Dej to tady ten telefon. Serus. Ty kokot! To čo je? Čo to je za bandu do piče toto? Kamu to je rest. Ty vyjebanci, tam ma poznajú. Choď do piče. Nie, kto si ťa tu hľadal, tak ja ťa asi, ja by som ťa nespoznal asi. Hey, a ty streamuješ? Hej, čo máš v ruke? Ty máš niečo do v rukách? Nemáš niečo v rukách? Nič tam ja chrát, nie. Nič, aha. Som si to všimol hneď, či si tam náhodou neokusuješ nechty alebo niečo. Lebo som stretol blázna, že si okusoval nechty. Proste normálne som na neho dal a tam kúsal nech, hovorím ti, nechutný kokot, čo robíš? No. Nechutný. Kde ste, u koho? To ste u teba doma, či u koho ste? Áno. Čo to máš za gauš, prosím? To je tak. To ja keby som prišiel, ty kokos normálne už nebohej babke normálne mojej, tak takýto gauš mala, ale on mala aj na koberci takú, vieš, tieto kvetiny nejaké a také pičovinky. Nie, nie, toto si podľa. Kúpil z bazošu od jedného čípoša. To ste v kuchyni, či v obývačke, či kde ste? To sme. To je kúpelka. Jebe ti, jaká kúpelka. Kde ste? Toto je hosťovská izba. Hosťovská izba, hm. Odkiaľ ste? Kde ste? My sme z Púchova. Púchov? No. To je kúsok. To sme bratia. To je z Dubnice. To je stredné Považie potom. No, to ja som z Dubnice, to mám kúsok úplne, že tam chodíme na vlak. Nie, že by som chodil vlakom, ale ako tam vlakom. Nechodíš vlakom, ja nechodíš. Nechodím, ale viem, že sa tam chodí ako na vlak. A frajerky alebo niečo, chalani? Niečo akože také, vieš, že dospelácké? Pracujem v zahraničí, takže mám piči. No. S čím robíš? S debilmi. To ako bolo na nejakú menšinu? Či čo? Nie, to je vo všeobecnosti. Vo všeobecnosti? Čo tam robíš? To je skoro pravidlo, ale... Rekonštrukciu jedného hotela. Rekonštrukciu hotela. Mhm. A ako zvonku alebo znútra? Zvnútra. Mhm.
Kúpelky, píčoviny, všetko? Či tam po chlebom bači? Ale koko, čo si jebe. Však sa pýtam, kde rekonštrukciu hotela, tak proste podľa mojich výpočtov musí mať ten hotel tak 80 rokov, aby si ho znútra rekonštruoval. Kogniaš, koľko vlastne, no? Podľa čoho sa rekonštruujú akože vnútra? Ako viem, že sa kotle píčoviny menia, vieš, ale kedy rekonštruuješ akoby celú bytovku alebo niečo? Bol to nejaký starý hotel a teraz to bude všetko nové, vieš. Nový majiteľ? Alebo majiteľ ostal? Asi ostal. Čo by ťa živilo, keby ťa neživilo to, čo ťa živí? Asi by ma živilo to, čo by ma živilo. Neviem vôbec. Možno by sme boli pred Kauflandom všetci a stretávali sa. Kto vie. A trénoval by som asi. Asi by som trénoval. Keby som bol zdravotne na tom pohode, tak by som trénoval asi naďalej. A čo by si trénoval? Crossfit by som robil. Vtedy, ten čas, keď som zarozhodoval, že čo budem robiť a ktorým smerom pôjdem, tak som robil crossfit, vieš? Aha, jasne. By som asi súťažil. Asi. Ale kto vie, kam by ma to zavialo. Možno by som bol zahraničí s chalanmi, čo mám kámošov, vieš? Dobre. Teraz streamuješ? Teraz streamujem práve, takže... A hľadáme cicinu nejakú, kto nám ukáže, vieš, takže idem ďalej. Kámo, za chvíľku ju budeš mať, neboj sa. Dúfam. Už ste videli nejakú? Nie, ale tu podľa mňa, ja neviem, tu čím ďalej, tak tým... No dobre, neviadujem sa. Dobre, idem hľadať. Chalani, čau. Presa, čau. Chips, ďakujem tvoj follow, Rosinský, díky, Mirek, ďakujem veľmi pekne, Krocan, Samkles, Milf, Pussy, Slayer, ja tie followy, chalani, ďakujem. Ty ďaš Krocinský? Robieval som, teraz už nie. Nechaj, nebol dneska to CS-ko, sme sa, jakoby, zle pochopili. Čepeš? Ale bude. Napálime Ryan, dáme. Počúvaj, môžem niekoho stretnúť doma nepozná do píče, čet? Môže sa to stať? Tak poďme dať jeden. Či tvoje suché ramena robili crossfit? Zmeň krajinu. Počkaj, tak ostajme ešte tu. Zas ty, choď do piče. Prečo ja? Prečo máš do piče? Neviem. Prečo by si tu mal ostať? Prečo by som tu nemohol ostať? Vôbec neviem. Už si našiel len to, čo stream sa aj povedal? No, našiel. A čo ti povedal? Nič. A kúkaš viac jeho, alebo kúkaš viac mňa? Ani jedného. Ty si... Chodím do fitka. Takže nemáš čas na stream. A čo robíš večer? My miesto Omegle. Čo robím večer miesto Omegle? Pozerám seriály. Čo je najlepší seriál za posledné obdobie, čo si videl? Najlepší za posledné obdobie? Ja som pozeral Suits teraz. To je dosť dlhé. Ja som to nevidel, ale... No, ja to strašne začal baviť. Blacklist si videl? Blacklist? Ne. A vieš, čo to je, približne? Nepočul som o tom. Tak daj na moje slova, ver mi. Blacklist je o človeku, ktorý sa 20 alebo koľko rokov je kriminálnik. Hľadajú ho, jakéby po celom svete. On zabíjal tie malé dievčatá, nie? Nie. A jedného dňa, a nemôžu ho chytiť, lebo je proste strašne dobrý. A jedného dňa sa sám prihlási na policajtov. Pod určitých určí si proste nejaké podmienky, že chce s niekým rozprávať. A pre neho začne pracovať FBI. A on bol v ruskej rozviedke alebo takom niečom. A je to po piči. Takže pozri si Blacklist. Díky, pozriem. Čas ďalej, čau. Čo ti zajebalo? Povedal. Nič. Mám. Tebe jebe. Čo máš? Nejaký Starky tu je. Starky? Jebe ti. Čo mám rokov jak ty. Nejaký Starky tu je. Daj sa vyššie rezť, lebo si veľako nízko. Ty si normálne kokot. Zas! Ako knihu daj pod seba, odbať, a čo? Koľko merieš? Počkaj sekundu. 183 mám. Len tu vyjebanci si vymýšľajú proste píčoviny non-stop. Ja, no... Počúvaj, ja som celý svoj život zažíval... sa mi smiali. Po hodine 10 meriam... Počúvaj, celý tvoj život hlavne musíš akože určiť, jaký časovo to je koľko. Čo je celý tvoj život, lebo vypadáš mladú, vieš? Máš 20? 17. No ty koho, jak celý život si niečo počúval, jebnutý. Tak 17 mám. No tak ale chápeš, čo žijem, tak môj život, tak no od... Koľko meriaš? 166. Ale ešte môžeš výraz v pohode. Nie, ja som bol aj na oných, u doktorky. Už máš uzavreté štepy?
Hej. Ale... Tak rastiak, no čo? Nepomôže, lebo proste už máš zhrastnuté kosti, všetko, vieš? Nemáš tam kde podrasť. Hmm. Veľa cvičil, no asi. Áno, aj to, že som skoro začal cvičiť, aj trénovať. A... Čo trénuješ? Teraz som už akože kalisteniku s vlastnou váhou. Hmm. A robil som triatlon, profesionálne. Hmm. 6 rokov. Tak a to som skoro začal trénovať. Nože, ale už máš piči, nie? Už po takom čase. Neriešim, no hej, akože teraz už môžem robiť, čo chcem. Už s rastom nič nespravím a šport to stále niečo. Ochalenisko vedľa, a ty sa ako voláš? Po pravej ruke tvoje? Ako? Bratko. Bratko? Hej, hej. A nie priezvisko, menom krstným. No veď, krstným menom. Bratko. No, bratko. Jebe ti. To nemáš meniny, či čo? Čo? Kedy máš meniny? Vratko, to počkaj, to počkaj asi prvýkrát v živote. Počkaj, to si nemôžeme pozrieť, že kedy. Na intraku, keď som prvýkrát prišiel, tak som nevedel, že vôbec také niečo existuje tiež. 29.11. Meniny. No. Slovanského mena Vratislav. V preklade znamená Vratislavu. Ty koho, ty máš nejaké oné? Pánske meno úplne. No veď. Frajer, je páči, nie? Už to tak je. Počkaj, rest. Nabijeme. Teraz som tam dal, prísam ti. Veď aj veď som pozeral stream, hodinu a pol tu sedím, neboj sa. Daj ho tam. Čo žuješ? Ja som momentálne na Sibérii. No má, to nikdy nemôžem toto. Počúvaj, ja som bol taký istý, že sa mne mohli to smrdelo jak hovado. A potom ja som bol z tabaku taký, že som bol z toho vždy unavený jak hovado. Hovorím, že skúsim niečo takéto, že čo je dostupné. Aha. Som to skúsil a ti hovorím, že už nemám vôbec toho únavu, že som nie som unavený. Stále mám tie stavy dobre, ale nie som unavený, lebo tam je akéby tabak a nie je čisto nikotín, vieš, nie je to syntetické. Takže je to... Ja neznášam to, že Sibírka proste, vieš, púšťa moc a je to také hneď, vieš, proste zuby moc. No to neznášam na tom, ale ináč. Je to Sibírka je plne tak všeobecne hnus. Je. A čo nabíjaš ty? Kilo X. Ale toto je... Nezraz Beňa má vláč. Kurva nejaká, neviem, žuvačková. Ja som skúšal, pred pár dňami som skúšal Iceberg, či jak sa to volá. Hej. To ste počuli niekedy? Hej, jasne. To je silné ako kokot. Ja som si dala tie hodiny, že to bolo... Ja som to mal minútu maximálne. Nebolo to tak zle. Ono to je najsilnejšie, nie? Čo sa dá kúpiť, to alebo neviem. Tak nejak. To neviem. Už ste videli nejakú cicinu, či nie? Akože naživo? Naživo, alebo... Sú to na omečku. Ja aj nie. Píče, ja uhľadám stále aj nič. Idem ďalej, chaloši. Čau. Poď utekám, čau. Čo je more? Čo je? Dig hen. Čo? Prečo vidím ten krk? Čo počúvaš? Čo dávajú? Čau, čo hráš? Serus. Serus. Si cigoš? Jebe ti. Jaký úvod ty kokon, jaký úvod som dal? Dosť na piču. Ty vyzeráš jak oni, jak typka, čo mám na mikine. Na aký mikine? Počkaj. Ty si kokot, ty kokotko, a už si ale myslel, že už to nepozrieš. Že kokot, že čo tam vyťahne, že koho, blázor. Streamuješ? Koľko by, ne, streamujem ti tebe. Koľko by čo? Koľko by si mi typol rokov? Podľa hlasu vysoko, ale to je klamné, pretože podľa mňa mutuješ, alebo niečo asi úplne, že ešte len vraste, takže máš tak 16? Ne. Koľko viac? 22. Ty kokot! Aha. Dobre, som myslel, že má ojebal ten hlas. Aha. Čo nám, všetci tu nabíjajú.
Však aj všetci tu nabijajú. Všetci to všetkých naučil do piče. Ale to Kajco nie ja. Čo nabíjaš, Lukáš? No, ja som nabíjal skôr jak ty. Fakt? Aj. Kila. Počuj, už asi doma je tretí človek alebo štvrtý drbe kilu. No a vieš prečo? Prečo? Alebo kila neteče. Ona sa drží dlho jak kokot. Dá aspoň podľa mňa. Počkaj, rozviežam čiu tu. Počkaj chvíľku. Vydrž, dám sluchátka. Čakám. Počkaj, mám tu vlajku, ktorú nemôžem ukázať. Počkaj. To piješ pivo? Vlajka preč. Mladový čaj. Ktorá to je? Ktorá je najlepšia kila? Tu je bubblegum. To som nemal. Kurva. Iceberg. No iceberg je pohode. Kurva je pičovina. Ale ja som kilu sa mi za kedysi mal. To bola nejaká Cold X alebo niečo také. Tu je kila 13. To je čo? Ty kokos, to neviem čo je. Ale že vraj to je dobré. Nemal som to ešte. Kila 13. Ale jak chceš mať one, vyjebané ďasná, tak žuj kurvu. Nechcem mať vyjebané ďasná. Nemám. Som myslel, že tam takú máš ty, že si tam s tebou, ale bohužiaľ. Však už máš nabité, ne? Mám. My sme to vyplul kvôli tebe, dal si ho znovu. Vieš kvôli čomu? Nie, neviem. Lebo by som získal nového followera, potenciálneho subscribera, čo je pre mňa veľmi dôležité. Jako, že som není subscriber, alebo že nemám follow? Follow asi máš, ale subscribe nemáš. Subscribe nemám, ale na Twitchi som mal 2 roky. 2 roky? A nedal si mi brofist, kokotko. Á, dobre. Nedal som ti fakt? Nie, nie. Ale tak to ja som dal sami zda offstream tých 24. No. To čuduješ. No. Cicinu si videl nejakú, či nie? Počúvaj, bol som tu viac razy a Cicinu som to nevidel nikdy. Kokodania, to je strašné. No. Prvý deň na omečku, ale stále som mu nevidel, chápeš? To je jediná vec, čo som vyšiel. Tak ty začni ukazovať. Si na byte alebo na baraku, či na čom si? Na baraku. Frajku máš? Ja. Frajku nemám. Mal si? Mal som, ne? Jak dlho? Ty kokot, najdlhšie asi pol roka. Čo si jej spravil, že si sa rozišli? Nebavilo ma to. Nebavilo, no. Počúvaj, nič. Nestiel som to. Som chcel povedať, že je 22:22, aby si napísal frajerke alebo mne. A nestiel som to, bohužiaľ. Nemám rád, Cicinu. Rád na video, serus. Čau. Slovakia. Juan Bulak. Bulak. Murak. انا سمعت هنا تيبي ريح الله يا انا له ويو ويو تو za vami to je jelen a kukaj to nie je jelen a čo to je nevieš čo to je to je sob to je sob ne no a čo to je no to je ona srnka nie to je sob vianočný sob jaj tak. Koľko máš rokov? Pekné to je, brácho. Koľko máš rokov? 14 bude mať na budúci rok. Čo ti jebe, ty si takýto šušeň? No. Prečo chodíš po umečku? No lebo sa nudím. Lebo... Hende tvoj brácho, čo to je? Áno, to je môj brácho. On bude mať na budúci rok 19. Koľko tomu vypadá mladšie, jak ty ešte? 16. Mladšie, jak ty ešte? Ale musím povedať, on je trbnutý celé rodiny. Honič. Čo sa deje? Si vypadáš tak znudenie. A čo mám robiť? Neviem, hráč, choď von do piče, zavolaj tam, jebe ti... piče, vymysleť plán, jak utiec do piče. O pol jedenáste mám ísť do piče von. O pol jedenáste mám ísť. Stávaš čo? Áno, do školy. Na čo by si tam išiel? Ja študujem ešte. Sa na to vyjeb. Dobre, a čo mám robiť? Automaty, jak ty? Mám maty babu búchať v kuse? Celá rodinka more. No tak. More som asi nemusel, čo? A čo máme?
Čau, nezgibuj ma! Do piče! Čo kričíš? Čo ťa preplo? Sem Aresto. Čau. Čo kričíš? Jako? More. Sorry, sorry, moja chyba. Počúvaj, Resto. Taká vec, že jak si píšťal na poboxe, že máš oné, si dostal Teslu a dostal si bielu, vieš, akože no. O niekoho. Tak ja som si takto zaobstaral. Tu máš moju farbu. Tvoju farbu. Ty si pán, aj kolesa mám moje asi. Neviem, či si pamätáš, no. Ale barberovi chodíme rovnakému. Grastovi. Tak keď ja nás stretnem, tak... Koľko mi ho dáš? Je to tvoje starý. Budem tam v stredu. V stredy som tam. Ja viem. Dobre. Lebo aj ja tam chodím v stredy občas. Dobre. A vždy tam vidím, ale nechcem nikoho liknúť, takže tak. Dobre. Inak nechcem nič hovoriť, ale už 27 minút mala byť gamba. Týko som trošku premeškal, že idem na to. Teším sa, starý. Čiže, že si ma poznajú a čo ma nepoznáma. To čo je? Na čo sa teraz pozerám? Na záchod? Je ma počuť? Počuješ ma? Nech ma počuješ zaspäť, aspoň na chvíľku. Prosím ťa. Spravíš, čo ti poviem? Zakývaj kameru, ak spravíš, čo ti poviem. Nejdeš na záchod teraz, že nie? Koho to je nejaký intrak do piče? Toto je dosť akože temné. Cítim sa v rozpakoch. Dúfam, že uvidím cykulu alebo niečo. Zasvieť, prosím ťa. Chcem ťa vidieť. Aj sa niečo stane, kurva, či čo tu kúkam do piči, telenovelu? More, ty si cigy! Romáku, neni ťa počuť, mikrofón ti nejde. Čo mám na nose? Čo ja viem? Na nose mám... Neviem čo. Okay. Koľko divočákos. Divočákos. Čo to máš za tričko, prosím ťa? Oho, Jana! Počkaj, Resto, si ty? Tebe jebe, ak doby som bol. Jebe, teba máš moje tričko. Primitivu. Tebe jebe, ne, neverím. Ty kokot! Konečne! Koľko to trvalo? Neverím tomu. Ty si dobre jebnutý, kamaráde. Však, ty si môj, nie že vzor, kto by si môj vzor. Bro, však, on si môj srandu za ako detka, čo tu neviem rozprávať, ale ty tu prídeš a ty môj, on je veslú. Normálne. Ne, si môj vzor. To ma poznáš, že jak dlho treba môj... do tričku, jak dlho ma poznáš? Teba. Nabij si s ním, hej. 6 rokov. Nabijeme? Teraz som to tam drbol pred chvíľočkou. Dobre. Daj to tam. Daj to ale pod spodnú peru. Dobre. Dobre, že si to bude. Mám tu pod spodnú a? Daj. Však som chlap. Čo robíte? Kvôli mne ste sem prišli, alebo... No počúvaj, ja som prišiel s ním. Ja útorok maturujem, som si spravil maturitný test. Prišiel som ku nemu, že si spravíme pizzu. A jeden týpek na ome povedal, že
že hľadáte Resta? A ja, že čo? Že Restu je? A že hej. A ja som takým hlasom to povedal, že hej. Hej, hľadáme Resta. A kde si teraz? U koho? U ňa doma. Koľko, dal si tam jak chlap? No. Odejebe úplne. Frajerky, kde? Doma. Máš? Jak dlho? Rok a 3 mesiace. Ukáž mi ju. Bro, shaky. Dám rating. Mám akože pred 12 000 honičmi ukázať svoju frajerku, hej? Koľko, ja neviem. Sa hambíš za ňu? No nehambím. Práve, že ona by bola podľa mňa nasraná, keby ju neukážeš, lebo že sa akože, vieš? To je pravda, to je pravda. Ona kúka stream, poznám, či nepoznám? Hej, však s tebou furt. Hej. Spolu kúkame teba, no a? Tu pozdrav potom, keď s ňou budeš. Však jas. Jak sa volá menom? Jeva. Jak? Skipol ma. Biebanec. Skurvený naši. Ahoj. Prečo prídem a hneď vulgarizmy? Bo to je si každý mojí. Ja som ešte nikoho nevidel. Ja furt. Fakt? Jo. Jo. Vy ste Češi? Áno. Co pracuješ? Robím v IT oddelení pre jednu firmu. To máš dobré podmínky, ne? Nebaví ma to ani kokot. A kolik ti je? Ty povedz, koľko mi je. 20. Víc. Víc. 26? 33. Kolik? 33. A máš výšku nebo ne? Výšku nemám. Čo to máš za mačku? To je tá bezrstá? Jo, jo. To je popičí, ináč sa mi ľúbi strašne. Je pekná. Oni sú strašne prítulné. A oni sú aj nachylené na nejaké choroby kožné alebo niečo, nie sú? Ne, ale ako môžu, sú vhodné pro alergiky. Poriť si. Poriť sa si. Je, požiť si. Aha. Požiť si. Koko, ja viem lepšie česky, jak ty, to čo je? Odkiaľ ste? Ja som slovenský. Odkiaľ ste? Ostrava, odkud ty? To, čo poznáš na Slovensku, krem Bratislavy mi povedz. Žilina, Bratislava. Bratislava, že? Nie. Dubnica nad Váhom, to je pri Trenčine, kúsok od hranic. Ja som vyrastal na Morave. Ja som bol Luhačovice, to poznáte, to pri Zlíne. Jo, tam sú lázne. Je, odtiaľ som ja. Fakt? A jak dlho som žil v Česku? Nie, že ako ja som nikdy nemal trvalé bydlisko v Čechách, ja som mal vždy na Slovensku, ale boli sme tam celé dospievanie moje som tam bol, vieš, furt. Takže ty umíš mluviť česky i? Umím mluviť česky. Řekni nejku, ať ulinko teší. To je zložité moc, si blázen. Jo, jo. Ale ja umím říct gulvočka v jamočke. Gulvočka v jamočke? Jo, to je dobré. Pán. A ty si teda Čech? Nie, nie som Čech, som Slovák, ale... A ty si narodil tady? Ne, nie, narodil som sa u nás normálne, ale celá moja rodina je akoby česká strana, vieš? Počkej, a tam v IT, co pracuješ, tak tam si lidi dobře vydělají, ne? V IT celkově. Čo je dobré? Povedz, čo je dobré. Vy máte eura, že? No. 2000 euro třeba? No, približne. Tak to je dobré, ne? Okolo to, no. Dá, tak dá sa. Však nájom to zaplatí, splátky, takže tak je dobré. Tak dá, yes, to yes. Se dá. Vy ste, čo vy robíte? Ja studuju, nám je 19. Pracuju. S čím robíš? Sekuriťáka. Kde? V obchode. Ja som robil SBS-ku. Roky. No jasné. Po festivaloch, keď boli nejaké koncerty. To si taký, no tam, to je na brigáde, no to ja nechcem. No. No dobre, Faloši, idem hľadať cykulu teda. No jo, dobre, Brašku, vieš sa, si pôjde, ty pájem zdar. Čau. Čo si honíš cicinu, či čo tam robíš? Čože? Marvel. Spider-Man alebo... Ty kokot! Tak teba preplo, kamarát. Sekol si. Vypadáš ako úplný... No už si nesekol, už si späť, kamaráde. Ja už som späť, no. Zlý internet. Zlý internet. Čo robíš? Nič, sedím, idem spať pomaly. Odkiaľ ty? Bratislava. Si mi známy, aký si do piče. Hej, aj ty do piči. Ale neviem odkiaľ.
Nepoznáš Nikolu z fitka? Chodíš do fitka? Hej, jasné. Bol si v Goleme vo fitku? Vôbec, ale kde? V jakom? V ktorom? Golem v Auparku? Aupark? No, tam som bol všetko dvakrát. Nepoznám ťa odtiaľ? Možno sme sa videli tam. Ty si odtiaľ. Ja som z Dubinice, len tam mám kámoša a tam chodívam sem tam, vieš? To vážne? Čo si veľká vás. No dobre, už si videl nejakú cyklu alebo nie? Fúr hľadám cyklu. Veď to tiež hľadám, ja kokot a zatiaľ nič. Piče. No nič, idem ďalej. Dobre, ja čau. Ma poznal podľa mňa. Choď do piče. Počúvaj ma, počkaj, Mišo, počúvaj ma. Si mi prehovoril do duše. A ukončím tú školu. A pôjdem búchať tie maty. Čo ty na to? To nedávaj na mňa vôbec, ja som najhorší príklad. Jebe ti, počkaj, ale nie si ma, prehovoril si ma. Ja som ťa neprehováral. Ale volal som do duše. Ale fakt spravím. Ty sa moje kokot. Teraz to budú videá o mne, ja pičovím, že to namotám, mám decka na no, inak, rozkopovať bezdomovcov a neviem čo. Ale neviem, mám 18 eur, môžem búchať. No jasne. Ale ak náhodou sa niečo stane, že skrachujem pičovým, tak to imate bále. Keď sa obesím. Nerob to. Keď budeš mať niekde nadený na obese, neboj sa, vždy bude aj horšie. Ne, pohode, jasne, že vôbec. Ach bože, ďalší dvaja blázni. Sáp, jak sa veda? Čo žereš? Hej, to je takový fazole, to je úplne na topu, brácho, víš, kolik to má bylkovin. Fazole? Hej, počkej, yes, úplne s masem a s cibuli. A obloha to, ako rýžu alebo niečo k tomu nemáš, nič? Hej, jak říkám, tam je cibule. Cibule? Úplne zabity. Cibule, fazole, yes, čo yes. Ďalej? Maso nejaký. Tata ďal, kámo, úplne na to. Hej, to máš teleskop za sebou? No. Jak moc dobrý je? Úplne, ja to mám jenom tak ako se, ako pro efekt, ale divé. Pak tady mám tohle, víš, co to je? Kúše. Je to tak, to je zabitý, ja s ním môžu robiť jeleny. Počúva, to je akože taká, že nebezpečná aj, že to má ako ostré hroty? No, tým prostřelíš plechový dveře. Strel do, počúvaj, strel do niečo, to sem vidieť. Lebo ja to strel len z duchovky, vieš, ja vôbec neviem strelať nič také, takže ja z duchovky. Prosím ťa, môžu si udelať fotku a nabiješ se mnou? Vieš, tak ma poznáš. Ja teraz som to vypnul, ale dám si s tebou jeden, ale úplne, že na chvíľku, na pár sekúnd. OK. 200 tabakov. Co teď vykáš? Vieš čo, halus, že tento tu ležal na stole a neviem, čo to je. Takže možno to bude iceberg a odjebe ma to. Toto je náhoda, takzvaný otáznik. Ale počúvaj, nabijem s tebou, ale až keď nabiješ tú kušu a strelíš do niečoho. Ty ajzle, to ne. No áno. To ne. Ona je nabitá. A ja bych to musel natahovať. Dávaj, no nic, počkej, ja si hodím quick photo. Jenom počkej, moment. Quick photo, už? Quick photo, jez, díky moc, brácho. Tak. Takže nejdeš strieľať, len si daj zdravíčku. Koľko máš rokov? Prečo všetci robíte to, že natiahne peru a už je... No, pretože pak nemým pouští. Ja nemám s tým problém, všetci slintáte. Hej, dívej, ja mám teď tohle, kámo. Čo to je? To je moc dobré. To sú 7 sedmičky. Rozberry vanila. A to je dobrá príklad. Na topu. Hej, víš, znáš takový lizátko, lipo, nebo, a to chutná jak... Úplne stejne. To pouští, to vyndáš a to chutná úplne stejne. Hm. Super, výborná vec. Ja mám rád iba tie bez príchuťe, obyčajné mentolové, vieš. Frízy a tak. No, taký mentol nejaký. Kokos. Jako, ja sem takže nevystrelíš? Nevystrelíš kvôli mne? Do čeho? Do ponožiek, do skrine, do hoci čoho? Do ponožiek, bracho. To má silu, ale. Ta nemá. Kolik je... Tady je to napsané, kolik to má, ale neviem, počkej. Do skrine, alebo do postele, do hoci čoho? Brácho, tam mám televízu. Tak do steny. Do steny, e ty píča, nechto díru ve stene. Nebudeš mať díru v stene, že to je slabúčky. Slabúčky? Počkej, a keby oprieš niečo tú stenu, krabicu alebo niečo? Aby som to videl. Prostrieli plechový dveře, vole. Neprestrelí. Prostrieli. Ale píču. Hej, nehovor mi, že tam neexistuje nejaká vec, ktorú tu neprestrelí a ktorú nemáš po ruke, že by si to ukázal. Nech to vidíme. Po ruce.
Bracho. Rádi něčo. Já fakt nevím, puk si můžu prostřelit. No, například. To piče. A čo ti kdo tím je pičováč, takže čo? Omylom si středu. Já nevím, jestli je to vůbec legální. Ať, jak legálně? Mať kůšu? To se vyrobím za 15 minut jo? V garáži. Yes, yes. Bracho. Kde je středu, teda? Vyjebeš se na mě? Ne, měj se krásně. Měj se, ale čau. Čo sa usmievaš, jak blbeček? Taká špíču, kokot. Ty jebek. Aký si mal deň? Dnes? No. Mal som otrdej. Kto si? Mm-hmm. Povedz mi, kto si. Nepoviem ti. No povedz. Na čo? Nech viem, čo za harantou. Vieš, poznám, dá sa povedať. Ďalej akože chceš nick? No. Nepoznáš isto. Povedz. Nemá šancu, kámo. No jak vieš? Teď viem, kámo, fakt isto nevieš. No daj prvé písmeno. D. D? No. Divočákos, bicákos. Tebe jebe úplne. Tebe jebe, jak sa voláš? Demik. Demik? Mhm. Uh-huh. Ty si nie nejaký spamer, ale asi. Vôbec. No, tak to nič. Ja ti iba pičujem, keď nejakú kokotinu robíš, alebo tak. Čo napríklad? Kedy sa, počkaj, kedy sa, sleduješ streamy často, či nie? No, väčšinou zaznámy len. Ale akože kedy celé. Kedy sa naposledy zasmial, že fakt zasmial? Ty kokot. Nikdy. No, to nie je až tak ľahké. Ty kokot. Neviem, veď tak ty si stupidný často, ja neviem, veď keď si hral tú pičovinu s tým Maťom teraz, tak... Asi tam, to čo ste tam viezli. Prečo záznamy? Čo robíš povičať na stream? Však honím, nie? Dobre, no. V škole si či desiť, čo robíš? V škole som, no. Maturant. Teraz maturuješ? No. Dáš to? Hm. Nie? Asi nie. Ale píču, jaký si mal prospech? Kokodno... Na pol roku peťku. No iba? Hej. Tak to je pohoda. Však je. No a čo si zahráme basket? Na pol roka som nemal nič iné okrem peťky, ty kokot. Či zahráme basket spolu? Môžeme, hey. Môžeme keď dojdeš. Naučím ťa čo. Jakú máš výšku? Ako, jaký si vysoký? 190. Ale píču, postav sa. Kamo... Nemáš 190, čo ti jebeš, ak ťa není ani vidieť. Uch, postav sa k dverám. Veď ale nemám oné, spodok. Čo ti radí? Zahambíš? To je akože... No, asi. No, kamo... Stiahni si tie trencle a ukáž sa, aký si vysoký, choď k dverám. 190 to je dosť do píče. Koľko ty si, aký vysoký, ty blázen. To je jeba. Ty si zajebal, že máš koľko? 183. Yep. Mm-hmm, tak dojdem a uvidíme, že či tam je 7 cm rozdiel. Ale počúvaj, prísám ti. Každého srdiem, že rez do piče a že si nižší. Vždy, vždy. Na fotkách tak nevyzeráš. Lebo sa hrbím. Protrakce ramen. No nič. Čas ísť, musím ísť ole. Sponzorovaný kontent spraviť, rozumieš? No, aj chodol piče asi. Čau. Čau. Čo je? Žiako? Žiako! Ako? Však zakryš, čo zabojíš? Však zakryš! Míša! Čo? Mícha! Jako vieš, ak sa volám zas? Však viem. Ja jak to viem zistiť. Jak to vieš zistiť? Proste, ja keď vidím človeka, tak mu typnem meno a
štípla jsou dobré. Co za píčovinu. Jak to vůbec napadlo takovou pohodinu povedat? A co robíš teraz? Teba. Proč tak koukám do stropu a ne na teba? Jak se voláš jménem? Erika. Počkej, vás tam je viac. Nie, já jsem to sama, volám se Erika, jsem slesá. Toto je jako asi moc na mě, popravdě. Čo? Už jsem není najmladší, ale toto jako počúvať je extrém. Toto je jako fakt dost. To je sexy. To piče, my jsme dneska extrémové, už na to dvaja povedať. Vy jste nafajčené, alebo čo? Na hlavičku. Čo to vôbec malo byť? Čo to vôbec malo byť? Poďme, pokračuj. Rýchlejšie. Ešte. Záber. Čo je ty blbeček? Čo kúkaš ako kot po mne? Čo chceš pusu či čo? Ja som špekulant. Dobre, počkaj. Čas ište, hej.